Tak ahojte, ja vás vítam pri premiérovom podcaste športového portálu 7 Sport. A vlastne dnešným našim hosťom je známy manažer top osobností na Slovensku Dalibor Frankovič. Dalibor, ahoj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem, že si prijal pozvanie na tento rozhovor. O to, o to viac, že to je vlastne premiérový rozhovor, že môžem byť vlastne ako prvý a ešte... Uh, vlastne o to viac to je pre mňa zaujímavejšie a aj mi cťou, že môžem sedieť v tomto štúdiu, pretože ja pozerám tie podcasty o tiaľto a dosť často a nikdy ma nenapadlo, že budem sedieť na tejto stoličke, kde sedelo toľko zaujímavých ľudí predo mnou, takže ďakujem ešte raz. Na mi cťou. Ty si vlastne známy na Slovensku ako poviem to známy, hey, ako top manažer vlastne osobností, hey, či už je to Atila Vek, v minulosti napríklad Rytmus a sú to ďalšie mená, či už zo sveta hudby alebo športu. E, moja prvá otázka na teba je taká, že ako si sa k tomuto vôbec dostal uh -huh. a koľko rokov sa už pohybuješ v tejto branži? Vieš čo, ja sa úplne nepovažujem za známeho, lebo úloha manažera, k tomu som dospel samozrejme časom, je byť hlavne v pozadí. Čiže uh, známy je vždycky ten človek, s ktorým spolupracujem, či to je nejaký fajter, alebo to je nejaký interpret. A ja som sa naučil, že moja úloha je tam proste niekde v pozadí. A tak, tak to podľa mňa má byť. A uh, jak som sa k tomu dostal? No, nedá sa to úplne opísať jednou vetou. Uh -huh. Je to nejaký uh, súhrn udalostí. A začalo to niekedy poviem ešte v roku 2000, možno v roku 99, kedy som sa ako 18-ročný chalan, možno 19, presťoval do Prahy, kde som sa dostal vlastne medzi ľudí, ktorí sa venovali nejakej publikačnej činnosti v rámci nejakých hudobných aktivít, alebo robili nejaké eventy a tak ďalej a tak ďalej. A tam začala pravdepodobne niekde moja kariéra, čo sa týka nejakého showbiznisu alebo čo sa týka nejakého sveta, hlavne interpretov dlhú dobu a následne niekedy v roku 2019-2020 som sa dostal k Atilovi Vegovi, díky ktorému sa mi podarilo dostať k ďalším chalanom, s ktorými on spolupracuje hlavne s Partaku s Fajdžime. Ale to asi ešte preberieme, Ale. lebo to by som ja teraz mohol polhodinu rozprávať, že jak toto celé vzniklo. Takže uh, preto som povedal, že nie je to úplne na jednu vetu, ale uh, dostal som sa k tomu asi tak, že po tých rokoch som si uvedomil, že asi nič iné už robiť neviem. Samozrejme, ja som skúsil repovať, ja skúsil som aj DJovať, aj som mal gramofóny, aj, aj hento toto, ale moc mi to nešlo. A uh, poprímne tí interpreti rástli, či už to bol rytmus, alebo to bol kontrafakt, alebo to boli ďalší uh, interpreti z tej scény a potrebovali nejaký ľahký manažment. Vieš, potrebovali by niekto dvíhal tie telefóny, potrebovali aby niekto doľaďoval a dohodoval tie koncerty, aby na tých koncertoch bolo všetko ok, čo tam má byť a tak ďalej. Takže tam som sa niekde našiel a, a pokračujem v tom zásade ako keby doteraz a už asi nič iné úplne robiť nebudem. A ja som ináč kuchár čiašník vyučený. Hej. Váriť už nebudem určite. A v podstate ma to ani nikdy nebavilo. Ale bola taká doba, takže povedali, že budem kuchár čiašník, tak som v ním bol. P u nás Piešťano, odkiaľ som, tak tam je také veľké zázemie, tým, že tam boli kúpele a tak ďalej. Môj brat je kuchár čiašník, hej, no. Takže, takže bolo také ako keby prirodzené. No, ale ja som sa spod toho vymanil, hneď ak som skončil tú školu, tak som vlastne odišiel do zahraničia a videl som sa úplne niekde inde. Takže, no, to si asi môžeme ešte potom prebrať, že jak úplne vzniklo to, že som a kde a jak som stretol možno Patrika, možno atilu a tak ďalej. Áno, jasné. To preberieme. Keď sa ťa spýtam, že mnoho ľudí možno vníma uh, tú profesiu, ak to tak poviem, manažéra, uh -huh. že to je možno nejaký človek pozadí, ktorého nevidieť ale možno im úplne nie je známe, že čo presne je jeho náplň práce. K tomu my sa dostaneme neskôr. Uh -huh. Ak by si vedel povedať uh, pri tých interpretoch z údobnej scény, uh -huh. že čo bola tvoja, alebo stále je uh, náplň práce uh -huh. a v akom smere ich zastupuješ? Vieš ja už som od tých hudobných interpretov trošku upustil. Uh -huh. Samozrejme má to nejaké súvislosti aj s tým, že som tam strávil strašne moc, strašne moc času. A nie vždy to je úplne najjednoduchšie, pretože interpreti sú taká zvláštna kasta. Oni uh, sa proste cítia, že niečo dokázali a, a dávajú to ako keby patrične najavo, čo je úplne prirodzené a, a ja som to počasie prijal, že to proste patrí k tej práci. No a uh, áno, manažer podľa mňa, jak som to tu už hovoril, má stať uzadí najhoršie je, keď manažer sa snaží byť na úrovni interpreta, vieš? Uh -huh. že s interpretom sa uh, niekde po koncerte, pred koncertom, tí ľudia fotia a postaví sa tam manažera, túži, aby sa fotili aj s ním. Jasne. O to, to som si úplne odprostiť. Vieš? Uh -huh. Toto proste nie je cesta. Ty nie si ten interpret. Ty uh -huh. si proste ten človek, ktorý mu zabezpečuje ten servis. A uh, v podstate, vieš, to je vždy individuálne. Záleží, aký vzťah máš s tým interpretom, ako si rozumiete. Ja som mal asi to šťastie, že som vlastne v tej svojej kariére začal robiť ako keby s tými najlepšími alebo s tými interpretmi, ktorí boli na vrchole, vieš, že bolo mi to hodené na plecia a musel som sa snažiť ako keby v tom plávať. Ale v zásade je to od, od dvíhania, začína to pri dvíhaní telefonátov alebo telefónov, dohodovaní koncertov, dohodovaní nejakých ďalších reklamných partnerov dohodovania riešení zmluv, to je veľké uh -huh. téma, zmluvy chodia 15-stranové, potrebuješ uh -huh. sa v tom nejak vyznať, nejak si to prejsť, aby tam nebola nejaká chyba do budúcna, lebo v zásade musíš mať všetko ošetrené. Uh -huh. uh, tam už pri interpretu, s ktorými som robil, sa, sa ako keby nejednalo odrobné, čiže sú tam proste prísne zmluvy, prísne plnenia a tak ďalej. Takže kontroluješ toto. Častokrát tomu interpretovi pripomínaš, čo, kam, kedy má ísť, ano. tak ďalej. Uh, no a niekedy mu robíš aj šofera. Je to úplne prirodzené, Takisto, <laughs> takisto uh, pokiaľ s tým má niekto problém a robí manažera s tým, že on je predsa manažer, není šofér, tak to proste není dobré, vieš. Musíš hodiť určitú pokoru ano. a musíš naozaj si povedať, že ty si, ty si tam teraz ten, ktorý robí ten servis tomu interpretovi. Samozrejme, dostávaš za to zaplatené, Ano. nerobíš to len proste preto, že si nejak submisívne nastavený, ale, ale proste ja si myslím, že je dôležité prijať svoju úlohu uh -huh. a, a sa s ňou stotožniť. Ja som sa s ňou stotožnil a, a dobre to fungovalo celé, myslím si, keď sa na to takto spätne pozriem. Takže uh, koľkokrát som, ja neviem, aj som nosil vodu, vieš, na, na, na stage tým interpretom, keď treba. Aj som zháňal uteráky, aj som zháňal uh, čokoľvek proste uh -huh. bolo zrovna potreba, vieš, aj som išiel pred pódium niekde na festivale, kde bolo 20 tisíc ľudí a kráčal som tam 20 minút a počúval, či je dobrý zvuk, vieš, a SMSoval uh -huh. som DJ-ovi, že toto je dobré, toto je nahovno hlasnejšie, alebo tikšie, není počuť, je počuť a tak ďalej, takže to strašné množstvo ako keby roboty. A Častokrát som chodil chodil sedávať za účtovníčkou. vieš, riešili sme faktúry, čo je uhradené, nie je, riešili sme proste rôzne veci spojené aj s touto ekonomikou, takže je to naozaj veľká škála vecí, ktoré s tým súvisia. A o toto je zaujímavejšie, mm -hmm. o toto uh, je, je ako keby, uh, poviem, že nie je to taká jednotvárna práca, Víš, a robíš, piatky, v prípade interpretov robíš piatky soboty, mm -hmm. Hej. Aj, nechcem mm -hmm. povedať, že iba, ale hey. aj. Čiže tebe to ide proste od pondelku do piatku a piatok letíš na koncert a sobotu letíš na koncert takisto a uh, robíš streky ako piešťany Karlové Vary a naspäť veš mm -hmm. jeden deň a druhý deň robíš streku piešťany prešov a naspäť. Hej. Takže, takže asi takto. Mm -hmm. Či? Super, áno. <laughs> keď sa ťa opýtam, keď uh, hovoríš, že pôsobíš už dlhé roky uh, mm -hmm. v tomto biznise. Aké vidíš napríklad rozdiely uh, oproti začiatkom? Alebo uh, taká podotázka, uh, myslíš si, že v dnešnej dobe, uh, kebyže začínaš, bolo by to jednoduchšie ako vtedy? Vieš čo? Uh, ja si myslím, že asi... Ja si myslím, že pre každého chalana, mladého, ktorý by teraz začal pracovať s nejakým interpretom, alebo chcel začať pracovať s nejakým interpretom, alebo aj športovcom, tak to bude zložité. Uh -huh. Lebo, uh, je veľmi dôležité získať si dôveru toho športovca, alebo toho interpreta, alebo človeka, ktorého zastupuješ. Dokázať mu, že na to máš, ano. dokázať mu, že vieš komunikovať s ľuďmi, že vieš tie veci dotiahnuť. A to ti dneska neulahčí, podľa mňa žiadna technológia. Uh -huh. vieš, to Jasne. môžeš mať akékoľvek smart hodinky, telefóny, počítače, čip v hlave, to proste sa nestane. Čiže myslím si, že v tomto tie začiatky sú ťažké. Vieš. Uh -huh. uh, ale, ale ináč, ja som... Uh, ja som to začal robiť možno roku 2002-2003 a môj prvý mobilný telefón som v roku 2002, doteraz si to pamätám, bol to mm. v Prahe, bol to Sony Ericsson. Mm -hmm. Doteraz som nemal mobilný telefón. Ale nepripadá mi to, že toto by bolo nejak, nejaké mm -hmm. úskalie. Samozrejme, dnes si tam dáš navigáciu, pošlu ti polohu na ten festival. Uh, asi to bolo zložitejšie vtedy, keď si išiel podľa nejakého atlasu, uh, autoatlasu hej niekam. Mm -hmm. Ale možno to boli tiež krásne časy, o to viac. Áno. Takže veľakrát sme prišli aj neskoro, aj keď nám poslali polohu. Vieš, není mm -hmm. to úplne vec, ktorá ako, ti uľahčí tú, tú, tú danú vec. Asi je to vec e, nejakého osobného prístupu. Áno, jasne. Ne, ja by som asi nikomu nejak zvlášť nedoporučoval, že toto je tá najlepšia robota na svete ale uh, ja som si, keď som vyšiel zo školy, povedal, že nikdy v živote nepojem variť do žiadnej kuchyne mm -hmm. a toto je asi najlepšie, čo sa mi mohlo stať. Rozumiem. Okay. Uh, keď si hovoril, že je ťažké získať si dôveru toho klienta, možno v tých prvých rokoch o to viac, uh, ešte stále chodíš ty za nimi, alebo oni prichádzajú za tebou? Prípadne, že v akom bode sa to zlomí? No, uh, tým, že uh, ja, som, ja som v minulosti Hlavne keď sa bavím o tých ako keby najkomplexnejších časoch mojej práce, keď som pracoval teda s Patrikom, tak som skúsil osloviť viacerých interpretov, takých Ačkových poviem, Aha. ktorí vtedy sa keby točili okolo, okolo mňa alebo na tej scéne, sú tam doteraz. A v jednej chvíli som pracoval asi s tromi alebo štyrmi. Ale zistil som, že je to skoro nemožné, pretože nedá sa sedieť na štyroch stoličkách. Uh -huh. uh, nedá sa ísť jeden piatok na štyri rôzne koncerty. Musíš proste sa rozhodnúť iba pre jedného a tí ostatní dva alebo traja to vnímajú ako nejaké, nejakú neprofesionalitu. Hej? Uh -huh. Takže uh, ja som ako veľmi intenzívne pracoval tu na s tou partiou, o ktorej sa bavíme. A asi, asi to je najlepšia cesta, ako keby v tomto prípade. Mm -hmm, Vieš, že, že, no a či chodia za mnou, vlastne, mne trošku vypadlo, čo si sa spýtal, sorry. Mm. Uh, teraz, keď sa bavíme o tých fajteroch, tak, tak uh, jak som spomínal, už keď sme sa bavili, než sme začali, tak v zásade to MMA, mne to tak prípada, ja teraz nechcem generalizovať, lebo nie som žiadny odborník na MMA, ale uh, príde mi, že je to ešte zľahka také polené orané, a že je tam strašne moc fajterov, strašne moc zaujímavých chalanov, ktorí nemajú vôbec žiadny management a chceli by. A je im vždy príjemné mať niekoho, komu môžu doverovať, na koho sa môžu obrátiť, kto im teoreticky vie zohnať nejakých sponzorov, nejaké peniaze, kto vie im zabezpečiť určitý servis, ktorý potrebujú k tomu, aby mohli robiť to, čo robiť chcú. Čiže áno, chodia teraz za mnou, vidia ma s atilom. Vidia, že tomu Atilovi to funguje. Pravdepodobne im dá nejakú referenciu na mňa aj ten atila. Pevne verím, že pozitívnu. A tí chalani prichádzajú rovnako, ako sa to stalo v SFG. Tí chalani, ktorí tam proste denodenne trénujú a chcú z tej driny niečo mať. Mm -hmm. hej, či už to je nejaký výťazný zápas, následne proste nejaká spolupráca na nejakých sociálnych sieťach a tak ďalej. Tak vidia, že mi to funguje s tým atilom, tak ma oslovili, aj oslovili ma. A s tým, čím neviem pomôcť proste aj v tejto oblasti. A my sme tam taká ako keby rodina v tom SOFG. Dúfam, že nebudem moc odvážny, keď poviem, že sa za ňu považujem. A, a vlastne prišlo mi úplne prirodzené pomôcť všetkým tým ano. chalanom a nepovedať len, že vieš, čo s tebou robím, s tebou nerobím, ano. s tebou zase robím, lebo si ako keby dobrý. Čiže snažím sa rovnomerne nejakým spôsobom zháňať partnerov a ako keby všetkým. Tam samozrejme je dôležité to, kto má aké výsledky, kto sa ako dokáže predať na tých sociálnych sieťach, ale to už je zase iné téma. Ale, ale áno, prišli tí chalani a, a ja si myslím, že v určitej chvíli som bol správnom, v správnom čase na správnom mieste, kedy, kedy vlastne som mal možnosť s nimi začať robiť a verím, že som si získal ich dôveru. Veď, tam je strašne dôležité, a, keď hovorím o tej dôvere, aby ten interpret alebo ten fighter sa vedel spolahnuť na to, že keď ty povieš, zohnal som ti 100 eur, tak to je proste 100 eur. Môže s tým rátať? Môže s tým rátať, ale hlavne, ja neviem, či sa to môže tu, ako keby takto hovoriť, ale vlastne ho neojebeš. Mm -hmm. To je strašne dôležité. A, a ja mám ako keby úplne čistý štít a môžem sa pozrieť do očí akémukoľvek interpretovi, môžem sa pozrieť do očí interpretovi, s ktorým som robil najdlhšie a, a poviem mu, že som nikdy v živote nespreneveril ani euro. To je strašne dôležité, mm -hmm. lebo vy môžete byť akýkoľvek kamaráti. Vždycky, keď prídu do toho peniaze, tak vieme vždycky, ako to končí. Hej? Väčšinou to končí proste na hovno, lebo tie peniaze dokážu rozhádať aj, aj brata s bratom. Mm -hmm. A toto je strašne dôležité, lebo keď si na tom vrchole, tak ako keby ide ti cez ruky, hej, cez ruky proste pomerne dosť veľa peňazí a príležitosť zrobí zlodia, čo si uh -huh. budeme hovoriť, častokrát, hej. A toto je dôležité si neuleteť v tomto uh -huh. a, a, a vedieť, že, že proste hráte úplne rovnú hru, hej. Toto je úplne alfa omega, si myslím, uh -huh. hej, a pre mňa nemalo nikdy význam, aby som pre pár nejakých eur prišiel proste od dôveru a aby som strátil job a hlavne v tej komunite sa to strašne vždycky rozniesie. Veš, to je hneď, hneď si za ojebávača. Áno. Uh -huh. No, takže takto, takže chodia, uh -huh. lebo vedia, že sa môžu spolahnúť, vedia, že tam je dôvera, uh -huh. presne táto, o ktorej hovorím a, a, a chcú z tej driny, z toho potu, to čo tam ja vidím každé ráno, uh -huh. jak, čo tam tí chalani robia, v zásade MMA, tréning, to teraz hovorím z môjho laického pohľadu, uh -huh. a ja nie som žiadny MMA tréner, ale MMA tréning každý deň znamená, že dostaneš proste cez piču. Každé jedno ráno. Sedem dní v týždni. To je šialené podľa mňa, vieš. No, je. To je šialené, ale doslova, ako tí chalani odchádzajú proste potrhaní, doškrkaní, krv z nosa a znovu tam je zase ráno, vieš. Mm. To neznesie úplne hocikdo proste dostať nábudku proste každé jedno ráno, vieš. A zobudiť sa s radosťou tam proste prísť, zase mi proste normálne zlomia nos, vieš. Takže, a, a z toho to chcú niečo mať, mm -hmm. Hej, to je úplne pochopiteľné. Hej, chcú z toho mať ten zápas, do ktorého sa chcú dostať, chcú v ňom uspieť a chcú a, z toho úspechu proste niečo vyťažiť. Vieš, mm -hmm. Nikomu sa nechce chodiť ešte na stavbu potom alebo niekam proste do kuchyne vieš variť. Mm -hmm. Takže, takže a, toto všetko, keď sa dá dokopy a sedí tam nejaký človek, ktorý to dokáže pre jedného, tak mm -hmm. samozrejme úplne prirodzene prídu aj druhý. A uh, nie, že by som bol jediný človek na svete, ktorý to vie, uh -huh. ale proste dostal som možnosť tam sedieť a dostal som možnosť proste im byť najbližšie a tak oni mne dávajú takúto možnosť s nimi spolupracovať. A je len na mne, ako to dokážem pretaviť uh -huh. v nejaké poviem prostriedky aj v ano. tejto chvíli, čo tiež nie je úplne ako keby najjednoduchšie. Uh -huh. Keď sa ešte vrátim k tým začiatkom, uh, aké náročné bolo osloviť prvého klienta, že koľko ľudí predtým ťa A e, Myslíš v súvislosti s chalanmi z MMA alebo? E, začínal si na tej hudobnej scéne, uh -huh. čiže možno, možno práve uh -huh. tam, že. Na toto ja úplne e, nebudem najlepší respondent, alebo nemôžem o sebe povedať, že som prešiel nejakou veľmi trnistou cestou, čo sa týka uh -huh. klientov. Samozrejme e, áno, tak vieš obecne, to si proste obchodný zástupca a obecne platí, že keď ťa vyhodia dvermi, tak ako úspešný sa vráti oknom. Mm -hmm. a, ale ja som úplne nemusel prechádzať týmto, ako keby, týmito skúsenosťami, lebo a, ja som začal robiť vlastne s tou špičkou. Vieš. A tam to bolo skôr naopak, že my sme objednáva objednávali, my sme odmietali a mm -hmm. spolupráce mohli sme, si, mohli sme si vyberať. Čiže v tomto som ja mal ako keby šťastie, že to nebolo nejaké, extrémne náročné zháňanie peňazí, prostriedkov a obchádzanie firiem. Ale len to premostím zľahka a spomeniem si na Atilu, ktorý mi rozprával, že obchádzal s A4 firmy Aha. jednu od druhej, kdekoľvek, v Bratislave, gabčikové, Trnave, neviem kde presne, ale obchádzal doslova so svojím ako keby lajstrom, že potrebuje ísť na aby mu dali proste 100 alebo 50 eur. A vieš, povedať tak, čiže, že v časti jeho kariéry to bolo? Čiže, lebo? čiže tým prešiel uh -huh. a uh, na, to, na to si občas spomeniem, keď, keď uh -huh. s ním riešim teraz fakt veľkých partnerov korporátnych, uh, čím, čím on proste prešiel a vždycky tak posmejam, poviem si, že toto je tá lepšia časť uh -huh. uh, toho, toho, uh, toho života, alebo aj teda aj tej mojej práce, vieš. Uh -huh. Takže nezažil som úplne, že, že by som ja pracne chodil a zháňal. Uh -huh. Mal som to možno uľahčené v tom, že chodili za nami a dostal uh -huh. som vlastne možnosť dvíhať tie telefóny. Uh -huh. vieš, to je vlastne úplne kľúčové, dostať sa na tú Instagramovú stránku toho interpreta a mať tam to svoje telefónne číslo. Kontakt alebo, alebo spolupráce dvojbodka. Vieš. A toto číslo je teraz na mnohých takýchto profiloch. Moje uh -huh. telefónne číslo na mnohých takýchto profiloch. A samozrejme, prináša to veľmi zaujímavé situácie, kedy polovica ľudí si myslí, že telefonuje za tylom a ja ich v tom koľko razy nechám, alebo s Rytmusom, to bolo úplne typické, niektorí Jasne. si dokonca nenechali vysvetliť, že nevolajú s Rytmusom, vieš, to akože bolo, bolo to zaujímavejšie, A potom napríklad do rána mám priemerne 15 zmeškaných hovorov, vieš, to zase potom o tretej ráno niekde, čo ja viem, na úrave sa niekto proste pri stole zobudí a povie, že teraz si to idem vybaviť Jasne. s tým vejgom, <laughs> a teda ja závola, že ja mám 15 mečkanech hovorov do rána, čiže si vypínam zvonenia zásadne. Rozumiem. Zásadne, hej? zásadne. dokonca uh, mám, takú, mám taký uh, humorný príbeh, kedy som, to bol fakt už dávno, dostal som požiadavku zohnať tublatanku na firemný večerok jedného veľkého korporátu zo stredného, uh -huh. zo stredného Slovenska, fakt veľk, veľký taký energetický korporát. A oni chceli strašne tublatanku na vianočný večerok a ja som zavolal uh, manažerovi tublatanky Eurotopor, ju, myslím, že sa volá, uh, a v nedelu. Uh -huh. Že mám brutálnu ponuku, lebo tá ponuka bola fakt veľmi lukratívna uh -huh. na, na tú dobu a on ma strašne zvozil, ale príšerne, že čo si to dovolujem uvolať v nedelu, že ak si to predstavujem a že koľko mám rokov a ja som ostal úplne ubarený. A po 15 rokoch som to pochopil celé. Mm -hmm. Čo je to, keď ti niekto zavolá v nedelu a vlastne vsadí tam iba to, že má peniaze. Vieš? Mm -hmm. A ja som doma s dvomi deťmi, proste rád, že je nedela, vieš, že proste tá nedela má takú takú ukľudňujúcu atmosféru, aspoň pre mňa, v záhrade, keď sedím a niekde ako ma zachčí, takto takto duchciť uh, v nedelu a som to pochopil úplne. A, a dneska, že akože už som mu to dávno odpustil, ale vtedy som extrémne, že akože bol urazený, nasraný, normálne som nadával, preklínal som, že si to dovoluje. Ale mm -hmm. Strašne mi vyčistil žalúdok, vieš. No, no. A dneska to už, dneska to ako keby chápem úplne, že jak, jak to mal on, ktorý je v tom biznise ešte možno dvakrát toľko, tak dlho, vieš. Mm -hmm. Takže, a jaká bola otázka? <laughs> Sorry, to, Je to, som... od to, <laughs> to už <o> sme <laughs> zašli. Okay. Uh, ja hovoril si aj o tom, o tom Atilovi, k tomu sa vrátime. No. Ja som mm. sa ťa pýtal, že uh, vlastne koľko uh, ľudí ťa odmietlo predtým, okay. alebo že či teraz musíš ty, uh, si ešte, či si stále v tej pozícii, že musíš naháňať tých klientov, alebo Nie. či už sa ozývajú oni. Nie. Nie. Tak. Nie, keby som stále bol v tej pozícii, tak, tak tak by som to už asi vzdal. No, je to strašne vyčerpávajúce, mm -hmm. uh, lebo v zásade dneska všade počuješ iba nie. Vieš. Mm -hmm. Tá doba tomu nahráva, Peňazí nie je na uh, na športu skoro vôbec nie. Mm -hmm. uh, ale chvála Bohu, bravím, uh, že... A ja si myslím, že to, aj, že to je tak trošku aj za odmenu, že musíš prejsť tým všetkým, aby si proste vydržal. A keď vydržíš, tak dospeješ k tomu, že... A to začne prichádzať aj samé, a dostaneš to tak ako keby za odmenu. Ja, ja to hovorím od začiatku, aj moje máželke som to spomínal, že toho Attilu som dostal v zásade za odmenu. Mm -hmm. vieš, lebo je to strašne zlatý chalán, charizmatický, dobrosrdečný, vieš, sú obidvaja levy, pár dní od seba narodený. Rozumiem mu, aj raz jeho pocitom, a, a vie povedať ďakujem, prosím. Veš, toto mm -hmm. sú také vzácne veci v tom showbiznise, to sa tam úplne nenosí, ano. poviem ti pravdu. Uh, a on to všetko má a mm -hmm. ja ako keby mám pri ňom pocit, že idem na 50%, veš. Mm -hmm. Že a hlavne mentálne stresovo, vieš, viem, že viem, že uh, môže byť proste kľudný, že ne, mi nezavolá sobotu o polnoci, že potrebuje pomaranče. Ja neviem. Proste, vieš, že, no jasné že fakt ja ho mám ako keby za odmenu, lebo bol som ako nachystaný dlhé roky, nastavený na, na ako keby všelijaké modely. Ano. A, a tu je to ako keby fakt, že, že za odmenu si vravím, že to je uh -huh. no. Takže, ale vieš, musíš k tomu nejak dospieť. Uh -huh. Aj v tomto biznise, vieš. Jasne. Takisto ako v hocičom inom, uh -huh. proste hovorí sa, že 10 rokov to trvá, než vlastne tie neúspechy vystrieda ten úspech. Uh -huh. vieš. Ja netvrdím, že som mal neúspechy, ale prešiel som ako mnohým, aj, aj ako martyriom, stresom a, a neviem čím. Aj som to chcel už častokrát zabaliť, samozrejme, ale uveril som si, čo budem robiť. Ano. No lebo toto je asi jediné, čo viem, motať ľudí. Neprichádzalo do úvahy hej, to späť. Asi nie, no, Ja ani neviem variť v zásade. <laughs> Jasné. keď no. sa ťa opýtam, či máš aj v tomto biznise nejaké vzory alebo kde si možno v tých začiatkoch čerpal inšpiráciu? Alebo od koho si mm, sa Nemám. Mm -mm. Nie? Nič? Nemám vzory, ale mám v hlave uh, jeden, jednu scénku, uh -huh. ktorá sa mi často vybavuje. A to je uh, dokumentárny film o Michaelovi Jacksonovi, ktorý som videl, keď zomrel. Uh -huh. To už je inak možno aj 10 rokov. Myslím, že 2010? No, mohlo byť. no. keď zomrel Michael Jackson a vyšiel ten dokument This Is It, to je vlastne dokument o tom nedokončenom, respektíve nedokončenom, to ani nikdy nezačalo, to turné, na ktoré trénoval a vlastne pred začiatkom toho turné zomrel. A pamätám si tam na scénu z toho filmu, kedy ten Jackson išiel s tým svojim produkčným alebo s tým svojim manažerom po tom pódiu a on mal len malý notisek a Michael Jackson hovoril, že tu chce toto, tu chce takú rampu, tu chce oheň, tu chce toto a on len chodil a hovoril no problem Michael, no problem Michael, no problem Michael a zapisoval si to takto. Aha. Úplne nezmysly. Vieš, uh -huh. A zapisoval si to a ja som povedal, že čo ti jebe, že toto je proste manažment. Uh -huh. U nás všetko problém. Jasné. Všetko problém. Ohne, neblázni. Uh -huh. neblázni, to si drahé, nedá sa, more, tam no problem, no problem. Uh -huh. všetko bolo no problém, on keď povedal, že chcem tú vesmírnu raketu, tak je proste no problem. Uh -huh. Samozrejme tam sa pohybujú iných čiastkách a tak yes. ďalej, Michael Jackson, Michael Jackson, ale to ma tak ako keby fascinovalo uh -huh. vtedy a tam som si povedal, že proste musíš sa v tej svojej branži pobiť s akýmkoľvek problémom, Ano. nesmieš dať nájavo, že Ježiš Mária, to si sa zblázil, to sa nedá. Veď musíš to proste prijať a nejak spracovať, ono nakoniec sa vždycky všetko nejak spraví. Mm -hmm. vždycky. Hej. vždycky. Alebo sa ten interpret vyspí a už to nechce. Ale v tej danej chvíli, <laughs> ako keby nemôžeš, to som sa naučil a ja som o tom presvedčený, ukázať nejakú ako keby slabosť, lebo vlastne to ukazuje o tebe, že, že sa iba vyhováraš, alebo ano. že či ti to nechce alebo niečo, uh -huh. vieš. Ja som nikdy také požiadavky od nikoho nemal, ale, ale ako boli rôzne situácie, kedy som mal chuť povedať, že no tak na to jebem, že to už je fakt moc, že táto končím, vieš. Uh -huh. Ale ono je tu vždycky trošku ináč v konečnom dôsledku, takže netreba sa úplne opušťať. A ja hovorím, že keď niekto robí prácu športového redaktora, tak má problémy práce športového redaktora. Keď niekto robí manažera Hatilovi Vegovi má problémy spojené s prácou s vieš, ano. a tak ďalej a tak ďalej. Nikdy nebudeš mať žiadnu robotu úplne bez problémov. Uh -huh. Vždycky tam proste nejaké problémy ťa dobehnú, nastanú situácie, kedy si povieš, to už akože je brutál, vieš. Ale potom sa vyspíš a všetko je trošku ináč. Uh -huh. Čo, toto som chcel to vôbec. Ja je tak pohoda. <laughs> Rozumieš? A povieš, kokos, však to nebola až taký veľký stres? Jasné. Takže... Ďakujem. Keď si uh, vlastne uh, si známy aj tým, že si vlastne dlhé roky uh, bol manažérom Rytmusa. No. Uh, vieš povedať, ako ste sa spoznali, alebo ako ste sa s ním vôbec kontaktovali? No vražko, to bol, to je, to je strašný príbeh. Uh, no, my počúvam. sme z jedného mesta a sme rovnaký ročník. Uh -huh. Hej, a on je 77. a on je 3. januára ja som 6. augusta. Čiže sme rovnaký ročník a a my sme ako mali fagani, alebo ja som ešte zažil tú dobu, kedy som proste vyšiel zo školy, ani som nie že išiel domov, len som proste hodil tašku niekde proste pod strom a prichádzal som domov večer. Proste, vieš, mm -hmm. to, to od prvej triedy po 8 triedu základnú a som takto žil a, a tým, že som mal školu v meste, v Piešťanoch, tak sme sa proste flákali po meste, vieš, mm -hmm. tam sme zbierali toto, ne do palky, skúšali sme fajči, to toto a... a Proste všetci takíto haranti sme sa v tom meste malom schádzali. No a Rytmus bol jedným z takýchto harantov proste, ktorý chodil s nami von a, a, a on bol z iného sídliska, proste on bol z Adama Trajana, ja z Valovej a bola tam taká nejaká prirodzená rivalita. A tak sme sa ako keby v zásade v úvodzovkách nemali radi, až sme sa pobili. A to som, to som bol asi čtvrták na základnej škole, sme sa pobili originál, sme si dali, že férovku. V čtvrtej tríde. No, alebo v piatej, už neviem. Vedeli by, dokonca je pár mojich kamošov, ktorí pri tom boli a, a spomínajú sa aj v tom dokumente rytmusovom. To je všetko tak prepletené, mm -hmm, vieš. Ja, jasné. Pre mňa bolo bizarné odbočím len sedieť v Prahe na premiére dokumentu Sidliskový sen a počúvať tam proste o tých menách a o tých... O tých o tých miestach, kde sa pohyboval vidieť tam tie zábery, toho Trajana a tých chalanov a toho, ako utiekol z domu a mama ho našla, úrada Tlstoviča proste mm -hmm. a ja tam v Prahe sedím <laughs> a myslí, čo ti jebe, to kam sa, sa dostal, proste, však to je, proste vieš, mm -hmm. no a títo chalani tam doteraz sú a boli aj pri tejto ferovke, ale tá nie je podstatná. Uh, my sme, my sme tak nejak stále o, o seba, o seba sa tak ako keby zavadili v priebehu mm -hmm. aj, aj toho, jak sme vyrastali. Uh, ja, ja, som mal nebohé otca, ktorý bol proste obrovský fanúšik e, futbalu. Futbal bol pre ňo všetko a my sme si vlastne prvý na sídlisku kúpili satelit. V 92. roku. Proste to stalo to proste strašné peniaze, len aby mohol pozerať futbal. Lenže s tým futbalom a s tými kanálmi tam bolo aj MTV. Čiže uh -huh. ja ako Haran som sa proste dostal k MTV. Hej? A neviem, či si videl ten dokument, to presne tam spomína aj Patrik, to proste jeho MTV Raps, ktoré proste chodil pozerať tej mame. Uh, a tak ďalej a toto nás nejak podľa mňa prepájalo, že sme boli naladení na takúto nejakú rovnakú vlnu a ja som potom uh, vlastne odišiel do Prahy hneď po škole, mal som 18 rokov uh, kde som býval následne potom 15 rokov a uh, Rytmus už vtedy proste repoval a začal chodiť na, na tie koncerty, na festival uh, uh, festival ak sa volá ten český neviem si teraz spomenúť, to není možné, hip -hop camp Mm -hmm. i bob camp. A ja som tam samozrejme ako fanuši takisto chodil, takže sme sme tak stretávali, scukávali a keď sa teraz v čase, tak ja som niekedy 2000 uh, ani neviem, 2000, to 9, 10, 11 robil pre MTV v Prahe, mm -hmm. ktoré vtedy licenciu vlastnila Televízia Nova. Čiže som sedával na tom barandove a Patrik vtedy začal byť porote superstar a potom hlasy a tak ďalej. Takže chodieval na ten barandov a tam sme sa zase uh -huh. tak ako po rokoch stretávali až, až uh, som to ukončil v Prahe a vrátil som sa naspäť do Piešťan vlastne do detskej izby k svojej uh -huh. mame. A Piešťanov na Vinterovej ulici som stretol rytmusa, ktorý vtedy chodil ešte s Andy uh, a hovorí mi, že čo, čo ty si Piešťanoch? Ja hovorím, že no a čo a čo robíš? Čo budeš robiť? Môžem, bráško, neviem, že skončil som práve. Prahe. Poď robiť so mnou. Mm -hmm. A tak to začalo. Ano. Však idem, <laughs> Vlastne ja som odchádzal z Prahy, kde som mal dobrý job, Veď, mm -hmm. robil som pre ako veľký korporát, CMI, televízia nová, tam som mal akože teplé miestečko, dobrý plat, ale proste na všetko som sa vykašľal, nevedel som vôbec, čo bude. Ano. A odišiel som do Piešťan doslova s jednou igelitkou. Veš. Mal, som, a mal som zázemie v Prahe. A odišiel som s jednou mm. igelitkou do Piešťan a hovoril som si, OK, nejak bude. A toto sa mi stalo viackrát v živote. Ja to teraz odstupom času hovorím ako rozhodnutie srdca. Uh -huh. Že musíš niekedy počúvať to svoje srdce, lebo tá hlava ti neustále kladie prekažky. Veš, tá Jasne. hlava vkladá tú logiku uh -huh. a všetky tieto veci. Čiže ten rozum ti tam dá vždycky tú logiku, vieš, že ano. máš zázemie, si vo veľkom meste, si tu 15 rokov, čo budeš robiť zase, vieš? Uh -huh. A bolo to rozhodnutie srdca, ktoré sa mi potom zopakovalo viackrát a uh, uh, vlastne odišiel som z tej Prahy. Hej, vár som nevedel, že čo budem robiť. Ano. Šťano, čím sa budem živiť? Čo budem robiť, by som vedel, šeličo, ale čím sa budem živiť. No a tam zrazu, fakt za 3 dní som sa stretol s tým Patrikom. Uh -huh. vlastne vlastne po dlhšej dobe. A tam to bolo presne tak, že poď sa robiť. No a, a tak som s ním strávil 7 rokov. A, a toto isté sa mi potom po tých 7 rokoch stalo aj s Atilom. Keď som vlastne končil s Patrikom, s ktorým sme sa dohodli proste na ukončení spolupráce, a nebola tam žiadna, žiadna ako keby pachuť ani nič. Normálne korektne sme proste dospeli obidvaja k tomu, že je čas sa rozísť. A ja som vôbec nevedel, čo budem robiť. Vieš, skončil som s rytmusom. Koko, čo budem robiť? Čiže uh -huh. nikto lepší tu není. Kam pôjdem, s kým, čo pôjdem prebohať? Viem robiť iba toto. Vieš, a zrazu, ako keby mi prišiel do cesty na tyhle. V zásade úplne rovnako. Vieš, však poď robiť so mnou. Ano. Takže, takže tie rozhodnutia toho srdca sú častokrát proste dôležité. Treba počúvať to, čo ti hovorí srdce. Vieš. Uh -huh. Lebo hlava bude vždycky racionálna. Vieš, ale treba ako spraviť tie a proste konec je vždycky nový začiatok, si myslím. Vieš. v môjom prípade sa to párkrát takto stalo a vždy sa mi to potvrdilo. Samozrejme prechádzaš nejakým strachom, vieš. musíš prekonať ten strach z toho, čo bude, keď ma vyhodia z práce, kam pôjdem robiť, vieš. ale to sú práve všetko tie nové začiatky, uh -huh. tie lepšie šance. A niekto ich premárni, lebo proste zubami nechtami sa bude 30 rokov držať vo fabrike, uh -huh. lebo však kam pôjde robiť. A niekto to ako riskne, vyjde z tej komfortnej zóny a presne ho stretne, že o 10 rokov a bude mať Ferrari. Uh -huh. veš, a povie ti vražko, dobre, že som sa rozhodol, tak som sa rozhodol. Uh -huh. Netreba sa báť, veš, uh -huh. Netreba sa báť, podľa mňa. V, tých, v týchto, rozhodnutiach. Keď si vlastne, že keď si sa, vlastne, keď si ukončil spoluprácu s Rytmusom, si hovoril, že vlastne nikto je lepší tu nie od neho na tej hudobnej scéne. A vlastne spolupracoval si aj spolupracuješ s tými najlepšími. Či už to bolo v hudobnej, sfére, alebo teraz zo športu, hej, mm A -hmm. vlastne Attila, dá sa povedať, že je najlepší bojovník, alebo najznámejší na Slovensku. A, a máš vlastne vo svojom portfóliu tých najlepších. ako sme sa bavili aj pred rozhovorom, cítiš nejakú konkurenciu, že máš okolo seba, alebo toto nevnímaš Necítim. vôbec? Mm -mm. Ale nie je to tým, že by som si myslel, že ja som najlepší manažer na svete. Skôr si myslím, že ani pre žiadneho iného manažera v tejto chvíli nie je priestor, pretože mm -hmm. naozaj, jak si povedal, tak ten top podľa mňa na tej MMA scéne som vychytal. Ano. Ani neviem ako, ale ako vychytal. Uh -huh. A samozrejme ja sa nechcem nikoho dotknúť, však je tu aj Ofa a tak ďalej. Sú, uh -huh. tu, sú tu ďalší zaujímaví fightery. Ja nemôžem robiť so všetkými, to sa nedá. Čiže je tu priestor ešte určite pre šikovných chalanov, ktorí e, im zabezpečia to, čo potrebujú a dokážu sa tam ako keby etablovať. Uh -huh. Verím, že mnohí to skúšajú. A, a nevnímam konkurenciu, a pretože nikto ma neohrozuje, že, že by teraz tu bol nejaký iný Dalibor, ktorý by chodil za, za Kajom Ryšavým a ako ponúkal mu a lepšiu spoluprácu. Vieš, uh -huh. Nikoho nevnímam, čiže len z tohoto dôvodu nevnímam nejakú uh -huh. konkurenciu. A je len dôležité povedať, ja to chcem, aby to tu zaznelo, že ja tým chalanom neriešim ich fajterské záležitosti. Ja, no. ja nie som odborník na MMA, nie som ani tréner MMA, ani im neradím, jak majú trénovať, či toto robia dobre alebo zle, to nechávam úplne na iných ľudí. A ním mm -hmm. Ani im nedohodujem zápasy. Ja sa starám hlavne o tú, poviem, pozápasovú časť. A to je to, aby vlastne dneska sa to hovorí tak moderne zmonetizovali Jasne. tú svoju snahu a ten svoj pod, mm -hmm. to, čo som tu spomínal už. Aby ich bolo vidieť. A, a aby z toho dostali aj niečo naspäť. Mm -hmm. K tomu samozrejme potrebujeme výsledky, Takže ja to hovorím tým chalanom plne otvorene, bráškov. Ale budeš mať zápas, ale musíš ho vyhrať. Ináč nečakaj, že sa budú dať zázraky. A to samozrejme sú, oni, to im netreba hovoriť, oni si sú toho vedomí, lebo uh -huh. ako nikto nejde do zápasu, aby prehral. Ale uh, ani ja neviem robiť zázraky. Uh -huh. musí, musí, aby to fungovalo, musí tam byť proste tá, taká správna kombinácia Váno. všetkých tých vecí. A čiže nevnímam pri sebe nejakú, nejakú konkurenciu. Pokiaľ príde za mnou Atila, dajme tomu a pojmy vrážku, ale veš čo, oslovil ma jeden šikovný chalán a zohnal mi nejakých partnerov. A uh, akože šikovný je, dobre sa s komunikuje, tak si poviem, fuha, vnímam nejakú konkurenciu, OK, niečo robím zle, ale zatiaľ, zatiaľ sa mi to ako keby nestalo. Naopak, ano. cítim, jak sa všetci z tej... Uh, z tej oblasti alebo z toho segmentu tých interpretov ťahajú do toho MMA. Mám taký mm -hmm. pocit, že dovolím si, ako nechcem, aby to znelo nejak na myslenie, že som im tak vyšlapal trošku cestičku a ukázal, mm -hmm. že, že pozrite, išiel som do niečoho, čo vy ste vtedy vôbec nevnímali a po dvoch rokoch môjho pôsobenia v tejto branži vám ukazujem, že aj tu je cesta. Bež, je toho viacero aktivít, ktoré sa dneska dejú ako keby dôkazom. Ano. Ale je to prirodzené, ja to nevnímam nejak zle, ani, ani nehovorím, že čo, ja som tu prvý a ja teraz musím všetko robiť vôbec. Tieto veci ma už opustili. Uh -huh. vieš, niekedy som bol ješitný, niekedy som ja chcel byť všade ako keby, uh, ako keby prvý, ale uh -huh. dneska vôbec nemám problém s tým, keď, keď tam prídu ďalší ľudia a rozoberú uh -huh. tých fajterov a pomôžu im. je tu druhá organizácia, vieš, čiže... Uh, ja toto vnímam všetko ako, ako, uh, ako pozitívne veci. Mm. Ja som sa odprostil od nejakého hejtu alebo od, nejaké, od nejakého vnímania vecí negatívne, uh, že, že by som nespával kvôli tomu, že teraz sa tu objavil niekto, kto bude tiež robiť s fajtermi alebo bude ich zastupovať alebo ich manažovať. A že, veď vlastne stalo sa aj mne, že aj medzi tými chalanmi sú nejakí, ktorí robia aj s inými ľuďmi a tak ďalej. Vieš. Ale to všetko patrí k tomu, uh -huh. vieš, tak, jak som hovoril, uh, proste všetko to, je, všetko to je súčasť toho sveta, nedá ano. sa to oddeliť, nemôžeš byť len ty. Uh -huh. Tak keby si povedal, chcem byť jediný športový redaktor, robiť všetky články o športe na svete a robiť všetky rozhovory o športe na svete iba ja, Veď to sa nedá. No, ja som sa oprostil takýchto, ako keby, sebestredných záležitosti. Veš, ja som ako keby pokorný v tomto a aj keby som zajtra skončil, tak to príjmem s pokorou, Pri uh -huh. pohode, veš, ja si už ani nechcem nič dokazovať. Rozumiem. Vieš. Keď si vlastne načítal to MMA, tak vlastne v akom bode si sa k nemu dostal alebo sleduješ tento šport už dlhšie? Aha. Ja som sa k nemu dostal, keď to pre mňa bolo váľanie sa po zemi, uh -huh. tak to doslova. Preto stále opakujem, že nie som odborník na MMA, chcem, mm -hmm. aby to zaznelo, hej, lebo nechcem sa do ňu pasovať, ale bolo to pre mňa válanie sa na zemi, ale bola to pre mňa určitá uh, zaujímavá množina ľudí mm -hmm. alebo obecne ako keby m, nejakého projektu, ktorom som cítil potenciál nejaký, uh -huh. Samozrejme, vnímal som oktágon. Uh, bol som súčasťou XFN, mm -hmm. hej, o ktorom si možno ešte povieme. Uh, prešiel som celým, celým tým ako keby uh, Pruserom XFN, alebo jak to nazvať. Mm -hmm. Chvála Bohu iba zvonka, hej, že nebol yes. som akoby nejaká súčasť tej firmy. Uh, čiže bolo to pre mňa válanie sa po zemi, mm -hmm. ale chytilo ma to. Uh, Bars stále to bolo pre mňa válanie sa po zemi. Ja som bol teraz na poslednom OKTAGONe uh, v Brne, ktorý bol, a bol som tam s môjim kamarátom z Piešťan, ktorý v živote nikdy na OKTAGÓNE nebol, ani mm -hmm. na MMA nepozeral, a odchádzali sme od tiaľa, on na mňa kričal, že chce VIP pistol na celý rok, proste, <laughs> budúci, Jasné. na každom OKTAGÓNE. Mm -hmm. A je to pre ňo valanie sa po zemi, je tam proste strašne dobrá, zaujímavá atmosféra, mm -hmm. úplne to nabité toto energiou, a sú proste v tom emócie, čiže toto ma tam primárne chytilo, no a potom prišiel zápas Storočia za Attilom, mm -hmm. samozrejme, už som vedel trošku, že to okay, toto je takedown, toto je to, počúvam to aj mm -hmm. na tých tréningoch a začalo mi to dávať trošku ako väčší zmysel. Tá kombinácia tých bojových umení, to mixed martial arts, mm -hmm. vieš, viem, že proste už to nie je váľanie sa na zemi, ale že to je jiu-jitsu. Viem, že to už nie je sa ťahanie za ruku, ale je to proste nejaká súčasť proste mm -hmm. celého toho, toho odvetvia. Vieš. Mm, takže, teraz už to tak nevnímam, ale dostal som sa k tomu, ako úplný, totálny, totálny lajk. Like, totálny uh -huh. like. Vlastne XF, tým XFN a tým rytmusom zápasom to tak trošku začalo. Aj uh -huh. tá jeho príprava začala už rok predtým. Uh -huh. hej? Čiže uh, tam som prvýkrát vlastne pričuchol alebo stretol sa s tým svetom MMA ako uh -huh. takým. Samozrejme, vnímal som niečo z nejakých televízií a tak ďalej, z, nejakého, z nejakých webov, že niečo také je a je nejaké UFC, mm -hmm. vieš a tak ďalej. Veď to dneska nedá sa to nevnímať, keď si Jasné. ako normálny mladý chalan. Aj. Uh, takže, ale toto bol prvý taký dotyk, kedy, kedy, sme, uh, vlastne, kedy som počúval, ako sa to robí, ako sa to rieši celé, kedy sme dohadovali ako keby ten boxerský zápas s tým mm -hmm. ARpom. A tam niekde som rytmus ma zoznámil za tylom. Hej, rytmus má rytmusovi patrí ako keby tá moja vďaka to chcem tiež, aby ako keby zaznelo. On ma zoznámil za tylom a uh, vlastne on mi, môžem povedať, tak trošku prešlapal tú cestičku, uh -huh. lebo, lebo zase keby, uh, keby som nestal za to, tak ma nezoznamuje s ľuďmi ako ja neviem, Attila alebo Lajoš Klein, vieš. Jasne. Takže, takže ako keby tá vďaka patrí jemu a vravím niekoľkokrát, že Tých 7 rokov, ktoré som si strávil, boli proste prínosom pre mňa mm. iba. Vieš, Bars tam veľakrát boli chvíle, kedy som proste ano. aj vystúpil z auta v Žiline, že už akože idem domov peši, vieš. Mm. Tak, takže no, bolo to pre mňa valenie sa po zemi doslova. Ja to vždycky spomínam, keď sa s niekým bavím, že, kokos, že to MMA tiež, pretože to bolo tiež pre mňa valenie sa po zemi. No. Áno, keď e, vlastne sa pozrieme na tvoje portfólio, tak tam máš teraz viacerých bojovníkov. A väčšina je práve zo Spartacusu. E, všetci. Takže, vlastne všetci. Mm -hmm. Takže ten prvý bol Atila a ostatní e, prišli postupne. Áno, tak jak som spomínal, že mm -hmm. sedíš tam s tým atilom, tí chalani vidia, že to funguje, vedia, že bude mať zápas, tak prídu a povedia, že vybavaj mne nejakého sponzora a, do, do zápasu, vieš. Mm -hmm. A, a tak som povedal, OK, môžem, tak skúsim. Vieš. A tak niečo sa podarilo, vybavil som vieš, niečo. Uh -huh. a doteraz tým chalanom napríklad aj ja ich podporujem. Vieš. Ja som uh -huh. zase, zase zastanca toho, že keď z toho odvetvia niečo čerpáš, tak do ňo musíš aj niečo dať. Uh -huh. To je proste nevyhnutná vec. Takže uh -huh. niečo málo tým chalanom dávam aj ja veľmi rád. Uh, nejaké podpory do zápasov alebo uh -huh alebo na kemp, keď alebo niečo také. Čiže aj ja sa zúčastňujem aktívne na tom, lebo nechcem mm -hmm. z toho len brať, vieš. Jasné, rozumiem. Vieš, ja si tak potichu poviem, že dám 100 euro do teba a chcem 1000 s teba. <laughs> a väčšinou sa to plní, vieš. No, tak to je no, dobrý to je keď bezdomovcovi dáš 1 euro a tak to povieš, jednomu dáš a niekde ti zase ten osud priveje mm -hmm. tisíc násobok toho, čo si daroval, vieš. Rozumiem. Myslím si, že to takto nejak funguje. Mm -hmm. uh, vlastne. Uh keď si hovoril aj o tých hudobníkoch, uh, tak tam si ich zastupoval v určitej sfére. Bolo to hlavne to bukovanie koncertov, mm -hmm. vybavo vybavovanie veci okolo toho. Uh, hovoril si, že pri tých fighteroch je to iné, že nevybavuješ im zápasy. Mm -hmm. niektorí manažery sú práve možno na toto. Jasné. A tvoja úloha je zháňanie sponzorov a mm -hmm. predať ich vlastne mm -hmm. v tej, po tej mediálnej stránke. Hej, hej, hej. Monetizovať im hlavne dneska tie sociálne siete. Mm -hmm. Viete, sociálne siete sú hrozný fenomén a vlastne ja tvrdím, že naša naša doba sa stvrkla na počet lajkov. Vieš, mm -hmm. ono je to na jednej strane také smutné, lebo v zásade dneska všetky veci, ktoré vychádzajú von v online sa robia len preto, aby ťa zaujali, aby si na to klikol. Jasne. A ten obsah už je iba vata. Vieš, mm -hmm. poznáš bombastické perexy, nápisy, robíš online médiu, tak mm -hmm. ako prilákať toho. No, toho, toho, ja nie čítateľa, ale toho klikača, veš, uh -huh. a tie, tie mediálne domy, ktoré zadávajú tie reklamy, tak dneska zaujímajú iba kliky, vieš. Uh -huh. pošlite report, pošlite, koľko máte videní, zásahov a tak ďalej, dosahov, pičovin, uh -huh. veš. No, takže, takže ja riešim ako keby tieto veci, mňa uh -huh. doslova živý telefon, uh -huh. čo mi dáva určitú slobodu, ale uh, aj ma to svojím spôsobom veľmi obmedzuje, veľmi mi prekáža, že ja mám dve malé deti, dve uh -huh. cerky, 5-ročnú a 7-ročnú, a tie ma vidia od rána do včera pred telefónom. A opakujú to po mne. Vieš, uh -huh. A nedokážem im vysvetliť, že ja sa nehrám na tom telefóne, že nepozerám videá. Uh -huh. Ja proste nejdem do práce ako normálny otec, že sa zoberie ráno a ide do práce do kancelárie a robí architekta, dajme tomu. Uh -huh. Ale ja si proste ráno pretrem oči a otvorím si telefón. A uh -huh. tie moje cery to vidia a hrozne ma to sere. A krát som si s manželkou že to musíme nejak obmedziť, ale neviem ako. Mm -hmm. Ja proste, vieš, živý telefón a živý, živý má Instagram. Dúfajme, že ho nevypnú tak, tak skoro, lebo, lebo to by vypiekli s mnohými. Mm -hmm. a, a nielen z tohoto segmentu, ktorého ja robím, ale obecne. A, a čiže to, toto ma trošku ako keby mrzí, ale... Aká bola otázka? Nože je to práve toto náplň tvojej práce, hey, tých ah, jasné, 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 jasné. predať ich. To, to je, hej, to je presne uh -huh. ako monetizovanie tých tých sociálnych sietí. Uh -huh. uh, preto bravím tým chalanom, proste starajte sa o tú fighterskú záležitosť, starajte sa o tie sociálne siete. Nie každý na to je. Uh -huh. Čo úplne chápem. Uh -huh. vieš, úplne to chápem. Eh, uh, Atila je na to super. Uh -huh. Takže takže ten, ten uh, tomu sa to v zásade robí akoby s radosťou, vieš. Mm. ale zase práca má svoje úskalia, čiže bijeme čiže sa aj s chalanmi, ktorí majú menej sledovateľov. Vieš. Ja, zase, mm. ja sa k tomu ako keby nemodlím, že musíš mať teraz strašne moc sledovateľov, lebo proste nič z toho nebudeš mať vieš. vôbec. Ale tam, kde to ide, tak tam to proste robím. Mm -hmm. A je to zároveň pre teba taká možno väčšia motivácia alebo výzva, keď sa niekto sám nevie predať, že je to na tebe? Uh, vieš čo, mm, nejak, že by to bola motivácia, úplne nie, ale strašne ma teší, keď uh, prídem za, ty, za tým chalanom a pojem mu, zohnal som ti nejaké peniaze. Mm -hmm. To nemusí byť moc, vieš, Jasne. To proste pár stoviek a ja. strašne ma to teší, keď uh, sme dokázali zohnať aj tých proste pár euro na zápas alebo, alebo na nejakú prípravu mm -hmm. a teší ma, keď to hlavne tešie aj toho klienta. Vieš. Lebo pre mňa to má, malo vždycky aj, aj, aj bude mať dve strany. Jedna strana je ten fighter a druhá strana je ten klient. Uh -huh. vieš, od toho tam som ja, aby bol spokojný aj ten klient. Či už uh, to, ako s ním jednáš, uh -huh. uh, či už to, aký je výsledok. Veľmi ma mrzí, keď spravíme nejakú kampaň, tá kampaň nefunguje vieš, a uh -huh. oni za to musia zaplatiť. Vieš. ma to a uh, mrzí ma to. Čiže je pre mňa väčšou výzvou to spraviť tak, aby to bolo úspešné. Hej, ale pre obi dve strany, aby mi ten klient povedal, že, že super, že perfektne to zafungovalo, poďme ešte spredlžiť spoluprácu. To je ja pre mňa ako kľúčové. Máme niektorých klientov, ktorých máme 4 roky, alebo 3 roky. Mm -hmm. A stále ako keby to držia s tým atylom. Nechcem tu menovať žiadne značky ani nič, vieš, ale, mm -hmm. ale sú klienti, ktorí sa proste s atylom stabilne držia a je to prínosom aj pre tú značku, pretože... Uh, nemá význam robiť kampaň na mesiac. Uh -huh, Mali sme ja také. V dnešnom strašne rýchlom svete, kedy ty ako interpret vydaš videoklip a za hodinu vyjde ďalších 5 videoklipov, uh -huh. nemá význam, aby si ty robil mesačnú kampaň s niekým uh -huh. o svojom novom produkte. Vieš. Musíš to proste ťahať. Vieš. Musíš to uh -huh. do ľudí hustiť a musia si ľudia ten produkt, alebo toho fightera interpreta spojiť s tým produktom a toto sme dosiahli pri Attilovi, že on je ambasádorom niektorých značiek, mm -hmm. ktoré sú mu ako keby už úplne prišité. Jasné. Takže toto je, toto je pre mňa výzva, nájsť mm -hmm. ako keby veľkého stabilného partnera, uh, takého, ktorý bude tiež spokojný s tou spoluprácou. Ano. Nemôžeš, vieš, zase je to o tom, že nemôžeš len brať a nejak to ako ušolicháme, hlavne mm -hmm. nepošlete tie love. Vieš. Rozumiem. Takže toto je pre mňa úplne super, keď mi príde na konci roku nejaký balíček s poďakovaním za spoluprácu mm. od sponzora ano. a viem, že to proste perfektne funguje. A všetci sú spokojní, veš, tedy sú to aj zaslúžené peniaze, tedy mám aj ja dobrý pocit a tedy aj ten klient proste má z toho presne to, čo chcel. Čiže to, toto je takým môjim, nemôžem povedať, že cieľom, ale pokiaľ mm -hmm. sa pozeráme iba na ako keby pracovnú časť toho môjho života, tak toto ma teší vždycky, veš. Áno. Ty vlastne zastupuješ aj Lajoša Klejna? Uh. Uh, no áno aj Lajoško, Lajoško má zľahka ako keby okolo seba ľudí, ktorí sú s ním od začiatku uh -huh. a ja sa tam nechcem nejakým spôsobom silou mocou strkať, ale áno, mám, mám spoluprácu aj s Lajošom, sme, môžem povedať, dobrí kámoši, uh -huh. ja som si s ním spravil krásne selfie, ešte <laughs> ho sa chystám dať na Instagram, a, a riešim veci aj jemu, mm -hmm. samozrejme pri ňom sa to dosť výrazne rozbehlo s tým vstupom do UFC. To som sa chcel aj opýtať, že či vieš porovnať vlastne ten záujem napríklad sponzorov pred tým, mm -hmm. ako tam ako prišiel do UFC a potom? Jasné, to sa tedy roztrhlo v rece. Mm -hmm. O ňo, o ňo uh, sa doslova ako keby licitovalo mm -hmm. s viacerými, ktorí ako chceli priťahnuť na svoju stranu. Dopadlo to podľa mňa dobre, Láško je spokojný. Mm -hmm a, a dúfam, že, dúfam, že ten ďalší zápas bude mať úspešný a ja, že to mm -hmm. trvá v UFC ešte, ešte nadalej. No. On, on to vychytal tým, že je proste prvý slovak UFC, vždycky čo si prvý, tak to proste tie, sa, sa nedá od, odštriepiť mm -hmm. nejak vieš, z teba. Hej. Takže to je ako keby krásne. Ale už je hlavne strašne zlatý chalán, pokorný. Mm -hmm. Ja som obecne to, čo som vnímal v tom, v tom segmente toho showbiznisu, a medzi tými interpretmi takú ako keby ľahkú aroganciu a také ako keby ja hovorím, že ego do neba, mm -hmm. tak toto vôbec nie je medzi tými fightermi, človek. To je strašne zaujímavé. Neviem, či to je tým, že sú to športovci, mm -hmm. že tam je nejaká disciplína, že tam je nejaká pokora, ale toto tam vôbec nevnímam. Oni sú všetci, vlastne sú všetci strašne pohode chladení. Úplne. Mm -hmm na to, že sa proste tlčú, vieš, že vyzerajú na prvý pohľad, Jasne. že proste to musí byť nejaký ako arogantný mm -hmm. vyhadzovač proste z diskotéky, aj. tak oni sú fakt extrémne pokorní, tí chalani vďační za, za, za hoci čo, vieš, ja dám mm -hmm. vyrobiť nejaké čiapky reklamné pod donášami a tak ďalej, vieš, a sú radi proste, vidím na tých chalanoch, že sa proste tešia aj, aj, proste drobnostiam. Mm -hmm. Takže preto som hovoril, že ten toho Atilu mám za odmenu po tých rokoch všetkých, več, že, že, tam proste vnímam toto také dobro, alebo jak to nazvať. Uh -huh. Hovorú ste, že vlastne si rád, keď vôbec nejaké peniaze, alebo aj keď menšie s tým fighterom, uh, myslíš si, že uh, v tom profi MMA sa dokáže ten bojovník uživiť čisto len do zápasenia, alebo musí vyslovene uh, získavať sponzorov? Mys no... Myslíš v tom slovenskom profi MMA? No, v napríklad... Ja sa, priznám, ja sa ti priznám, že napríklad vôbec netuším honoráre uh -huh. chalanov za zápasy. Že to ani po nich nepátram, samozrejme niekde niečo započujem a uh -huh. tak ďalej, ale ani po nich nepátram, že koľko si dostal za víťazstvo a tak uh -huh. ďalej. Niekde sa šuchne niečo, však samozrejme žijem v tej komunite, hey. ale ne nedokážem preto úplne relevantne posúdiť, uh -huh. že či on dostane za zápas čo ja viem, vymyslím si 3000 eur a dokáže z nich vyžiť. Mm -hmm, Asi záleží, aký náročný život žije, mm -hmm. ale viem e, jednu vec, možno, možno trošku ako keby ináč povedanú, že na tých sociálnych sieťach vie zarobiť ďaleko viac, mm -hmm. si myslím, než ano. za ten zápas. Hej? Mm -hmm. Lebo ten zápas má možno raz za 3 mesiace, mm -hmm. hej? alebo možno za 4 a e, nemyslím si, že tam lietajú nejaké 10 tisícové honoráre. A fakt ich neviem teraz, možno sa mýlim človeče, akože, mm -hmm. neviem, možno Jasne. sa mýlim. Samozrejme, viem všetko o mm -hmm. ale, ale neviem povedať za ostatných chalanov. Hey, Čak žijú, vieš, mm -hmm. žijú, majú auta, majú no, byty, samozrejme. majú domy, mm -hmm. žijú. A, hey. a z tých sponzorov to asi nemajú, čiže mm -hmm. asi chodia do roboty ešte, alebo neviem. No, akože sú aj takí o, na Slovensku m aj všakách, čo m musia poznám, poznám, aj, aj ja, aj v jime aj uh -huh. máme nejakých chalanov, ktorí po tréningu proste idú do roboty, vieš, uh -huh. to je akože husté. No. Vlastne ty e, máš všetkých v tom Spartaku s fight gym. Kebyže máš vybrať bojovníka nejakého, možno z iného gymu, alebo od uh -huh. e, ináka že aké vlastnosti možno by musel mať, alebo akého by si nezobral, naopak? To je zaujímavá otázka, nikdy som sa nad tým človečem nezamyslel. Ja by som zobral asi asi každého, ktorý dokáže, alebo kde by som videl príležitosť, mm -hmm. vieš. Asi by to nebol zápasník z chvosta, proste toho, toho, toho ako keby na chvoste úplne, mm -hmm. vieš. Asi by to mal byť nejaký popredný zápasník zaujímavý. Ale nemám vôbec žiadne meno, po Jasne. komu akože s ním chcem spolupracovať. Ja robím s Atilom a ja atilu vnímam úplne na vrchole uh -huh. a ja nechcem ísť už proste ani o schodík nižšie, vieš. Rozumiem. Čiže, akože asi by bolo zaujímavé robiť s Carlosom VML-om, podľa uh -huh. mňa o tom v Čechách válcuje, to vieš asi ty povedať lepšie, vieš, že, že, že je to taká ako keby mašina na peniaze. Uh -huh. Tak tam je to vlastne ten teda ekvivalent Atilu akurát v Česku. No. hej. No. Veš, ináč ne, vôbec nemám v tomto žiadnu ambíciu, uh -huh. že, kokos, že chcem ešte. Ja by som naopak potreboval trikrát atilu. Rozumiem. No, to by bolo super, keby som uh -huh. mal trikrát, lebo ne, nezvládame to množstvo uh -huh. proste, možností, ktoré tam sú, uh -huh. aby bol úplne ako keby všade, vieš. Uh -huh. Preto musíme niečo aj odsunúť, niečo nezobrať a na niečo sa vykašľať, veš a tak ďalej. Čiže ja by som bol super, keby bol trikrát atila. Uh -huh. no. Vlastne všetkých bojovníkov teda máš zo Slovenska? Hej. Uh, rozlišuješ nejakú tú scénu v hmm. Česku a Slovensku. Hmm. Bereš to hmm. ako celok. Hmm. Že je to jeden trh. Hmm. Hmm. Vieš čo, ono je to, ono, ja ti poviem úplne na rovinu. Uh, ja s nimi veľmi intenzívne pracujem. Hmm. Chodím tam vlastne od pondelku do piatku do toho gymu. Oni tam trénujú. Ja tam sedím a nejak s nimi konzultujem nejaké veci. Odpisujem tam na maily, te dvíham telefóny a tak ďalej. Ale ja som bol asi na posledných dvoch oktágoch. Uh -huh. Nebol som predtým na oktágoch. Predtým si nikdy nebol. Neťahol. Tak... Vieš čo? Aj áno, uh -huh. ale vždycky som si hovoril, že toto je presne tá časť, ktorá sa ako keby mňa úplne nedotýka. Uh -huh. tam, vieš, ja som tam teraz bol, bol som tam s nimi v tej šatni a cítil som sa tam navyše. Uh -huh. Vieš, lebo čo Asne. ja im tam ani lapy neviem dávať, oni nepotrebujú tam počuť nejaké vadiny proste mm. hodinu pred zápasom alebo nejaké srandičky alebo čo vieš, Nej. je to taký trošku iný svet a tam mm -hmm. práve prichádza prichádza úloha toho Janka Hudáka, ktorý je mm. tréner alebo Atilu, ktorý je ich tréner alebo ostatných chalanov, ktorí sú tréneri a bavia sa tam a sú tam zavretí vieš ale ja si, áno prišiel som ako keby na to, že je super atmosféra v tom hľadisku mm -hmm. bol som tam s kamošom a ono je to, znie tak ako prekvapivo ale uh, ja som fakt ako keby Veď tých OKTAGONov bolo 30, teraz bude 30 Aj. a ja som bol na dvoch posledných, Aj. hej, 28 som nebol Rozum. reálne. A bol som samozrejme na XFN zápase, zažil Aj. som tú atmosféru, ale uh, není to úplne tak, že by som teraz ako keby tým žil od rána do večera a, a, a bol by som nevyhnutne odborníkom na MMA, Aj. vieš. Toto opakujem stále každému, že nie som. A aj my keď sme si dohodovali rozhovor, tak ja som tam musel upozorniť na to, že ja nie som žiadny odborný no, na MMA chalani. Uh, pre mňa to je ako v zásade šialený šport. Mm -hmm. a, ale, ale viem sa baviť o ako keby tých pridružených veciach, ktoré mm -hmm. s tým súvisia a nevyhnúť ne k tomu, ako keby aj patria si myslím vieš, dneska. Jasne. Takže pozri, Conor McGregor je naj, najhodnotnejší športovec proste na svete. Mm -hmm. vieš. Takže, takže toto ma zaujíma. Veš, money make. Rozumiem. Veš, nie rozbíjanie Jasné. Ale ne, robím si srandu. Ale vieš, čo myslím. No, jasné. Rozumiem. Ne, ti. Ne, ne, nemusíš nevyhnutne byť odborníkom proste mm. a ako keby žrútom MMA, že teraz hey. nevynecháš jediný turnaj mm. a tak ako môžeš sa tam chodiť pozerať, pri tom stole tam piť to šampanské, je to super, atmosféra paráda. Ale uh, vravím, ja mám aj, vieš, aj dve deti, ak som mm -hmm. hovoril aj povinnosti, víkendy väčšinou som trávil s rodinou. A presne som chcel, ako keby, to je, to je ako keby zaujímavá paralela, upustiť od toho, že od pondelku do piatku budem pracovať a piatok a sobotu pôjdem proste na, na OKTAGON. Tak jak som to mal ako keby x rokov, vieš, mm -hmm. predcestoval som celú republiku skrz náskrz a rodina ma vôbec nevidela, čiže. Kebyže teraz odskúčim, takže strážiš si ten svoj súkromný čas? No však áno, ale aj nie, pretože, mm -hmm. nie pretože tým, tým, že, tým, že robím cez telefón, tak mm -hmm. je to ako 24-7, to vieš. Jasne. A záleží len na mne, kedy to dvihnem alebo nedvihnem. Mm -hmm. A spravím si voľno aj útorok. Rozumiem. Hoci kedy, vieš. Mm -hmm. Nerobí mi to problém. Proste spravím si ho. Hej. Vypnem telefón alebo nedvíham. Poviem mm -hmm. Matilovi Bráško, nedojdem útorok, akože potrebujem toto. Mm -hmm. A vypnem si ho, vieš. Mm -hmm. Čiže... Nedá sa úplne povedať, že by som si strážil súkromný život, ale už sa nejdem pretrhnúť. Vieš, mám 45 rokov a pochopil som, že mnohé veci sú ináč, než som si myslel, keď som mal 20 a bol som ako keby dravý a, a nemal som zábrany, vieš, a nemal som rodinu a Aha. žil som proste len sám pre seba, vieš, takže. Ale nejak extrémne si ho ne, ako nestrážim si, akože súkromný život, že by som to nejak oddeloval. Jasné. Keď si spomenul ten OKTAGON tak vlastne ja jeden spolumajiteľ vlastne Pavel Neruda mm -hmm. sa uh, raz vyjadril, že by to chcel dosiahnuť možno na Európskej UFC. Mm -hmm. Aký je tvoj názor na toto? Či si to vieš predstaviť, že je to v ich schopnostiach mm -hmm. a že, či to môžu dosiahnuť? Ja som presvedčený, že, že, oni, že oni práve to môžu dosiahnuť, mm -hmm. pretože im patrí obrovské dík za to, že to ťahali cez tú koronu. Mohli sa na to vykašľať. Mm -hmm. no Mohli povedať, že to nemá význam. Mohli povedať, že Uh, proste nebudeme do toho investovať, lebo ich hlavné grob sú tiež predaj stupeniek, vieš. Uh -huh. A nespravili to a proste potiahli to. A vlastne oni počas korony ukázali, že sa to dá robiť aj ináč. Uh -huh. vieš? A dneska, či je to jedna alebo druhá organizácia, všetci idú robiť, nová organizácia, všetci idú robiť pay per view. Uh -huh. Čiže oni to ukázali. čiže uh, a, a ja som... Ja som mm, Palka poznám, spolupracujem s ním, nakoniec na Palkovom Instagrame si pozrie, aké je telefónne číslo na spoluprácu je to je jeden z mojich klientov, mm -hmm. s ktorým robím. A uh, sú huževnatí, sú ako keby skoro uzamknutá partia, ktorá proste Jasne. si ide za svojim, čo je úplne extrémne super. Mm -hmm. A ja si myslím, že určite oni môžu. Kto iný? Vieš? Mm -hmm. bolo, tu, bolo tu XFN, ktoré vieme, ako dopadlo. Uh, dôvody si môžeme o tom asi nejak rozobrať, ja ich sám neviem. Mm -hmm. a, a, a oni proste vydržali, vieš, mm -hmm. vydržali a idú ďalej. Vieš, majú 30. Jasné. turnaj ohlásený, 31. Mm -hmm. Vieš, takže, takže uh, ja si myslím, že určite. Neviem, či ja neplánujú niečo náhodou už v Nemecku alebo niečo, tak som zachytil také. No rozbiehajú to postupne tak, do Európy, také, vyselajú také viac informácie. turnajov aj zo Španielska a Nemecka. No. Čiže to, ja by som sa vôbec nedivil, nie, že či by to dokázali, uh -huh. ja by som sa vôbec, ja by som sa divil, keby to nespravili, lebo, yes, no. lebo oni sú podľa mňa úplne, že top, uh -huh. jak to robia, akože klobúk dole, hey. no veľmi, akože si, ho, si ich vážim, s Ondrejom Novotným sa až tak nepoznám, sa priznám, uh -huh. ale Palka si ako vážim veľmi, lebo dal aj mne príležitosť, veš, uh -huh. dal mi príležitosť aj s ním spolupracovať, aj aj ma tiež tak prijal, vieš, mm. v rámci proste toho celého, mm. no, čiže mu patrí vďaka tiež. Spomínal si vlastne XFN organizáciu, tá sa stretla vlastne s neúspechom. Dostali sa do bodu, kedy nevedeli pokračovať alebo nevedeli vyplácať tie peniaze mm. pevníkom, ktorým mm. slúbili. To neviem, ale OK. E, aspoň tak, tak ho mm. hovorí media, že proste mm. kvôli tomuto to krachlo. E, ty si v tom e, bode zastupoval práve Rytmusa, Hej. kedy on išiel, vlastne v zápase hey, s hey, Ja som uh, vlastne tým celým prešiel. Uh -huh. Jednak jednaním s, uh, s Petrom Karešom, čo uh -huh. bol vlastne vtedy zástupca XFN. Ja som sa s ním stretol prvý v hoteli uh, Sheraton v Euroveji ešte bez Patrika. Uh -huh. hej, kedy, kedy vlastne on uh, prišiel s touto myšlienkou, že poďme spraviť takýto ako keby zápas celebrít a tam presne to, ako som spomínal, že vlastne na tie stretnutia, vieš, uh -huh. idem ja najprv, vypočujem si, či to nie je nejaký blúd, Jasne. Vieš, nejak vyhodnotím, prejdem si to s tým interpretom a keď vyhodnotíme, že to je zaujímavé, tak ako keby naskočíme na ten vlak a riešime to uh -huh. aj. Čiže ja som išiel na takéto prvé stretnutie s Karešom a, a bavili sme sa hodinu, proste možno viac a, a, a Patrika to nadchlo, uh -huh. a, takže sme to proste potom rozvíjali celý čas a vlastne sme to riešili celý rok celý rok až do posledného dňa zápasu. A, no prečo oni, sk pre mňa bolo v zásade nepochopiteľné, prečo to takto úťali úplne na vrchole. Vieš? Lebo mm -hmm. tá auto Arena, 22 tisíc ľudí, brutálna atmosféra, to som tam normálne, akože nie že, neviem, jak tí fajteri tam sú nervózni v tom mm -hmm. ringu more, ale ja som tam pred tým ringom normálne skoro skolaboval, mm -hmm. proste len z tej atmosféry, tak mi proste bilo srdce. Ano. A nechápem prečo to po takto úspešnom mm -hmm. ako keby bode, kedy podľa mňa mohli tie krídla úplne rozprestrať, lebo to mali mm -hmm. úplne zožrané. Vieš, spravili proste oni prví zase takúto vec ako Rytmus versus Marple, vyhajpované to bolo celý rok. Tak neviem prečo to proste takto uťali brutálne, vieš, mm -hmm. že vlastne polovicu honoráru ani nevyplatili Rytmusovi a tú prvú polovicu vyplácali asi 24 hodín pred tým zápasom, lebo sme povedali, že nenastúpi na ten zápas, keď to nezaplatia. Mm -hmm. Dostávali sa k nám ľahučké indície, že proste není všetko okej, okay, ale nechcelo sa nám tomu úplne veriť, lebo všetko proste šlapalo, bolo to vypredané, mm -hmm. všetko šlapalo proste Rozumiem. na 100%. A nechcelo sa nám tomu veriť, že by bol nejaký problém, normálne to mm -hmm. bol pre nás skoro nepriateľné v tej danej chvíli, aj pod tým tlakom toho zápasu, veďže rok máš odtrénované a tak ďalej. Tak, ale, ale pamätám si, že to sme ešte vtedy tam, tuším, išli aj s právnikom, alebo sme ho mali nejaký konferenčný hovor, alebo čo, kedy vlastne on zadefinoval, že keď nedostane to vyplatené, tak ani nenastúpi. Mhm. Som presvedčený, že keby sme to nespravili, tak doteraz sme dlžiať celú čiastku. Jasne. No. Čiže ono sa to ťahá doteraz, ale to, to už je. Ťahá, ťahá sa to doteraz, je tam m, súdny spor, pokiaľ, mhm. pokiaľ teda viem, a majú, majú to v rukách právnici. Jasne. O, takže ako to dopadne si netrúfam vôbec ako keby predikovať. Mm -hmm. Pevne verím, že to vyriešia. Ale o, podľa mňa, veš ostala taká pachuť z toho. Rozumiem. Celého, kor, keď sme ako boli nadšení, že to je vypredané. Mm -hmm. Proste, v, vlastne to sa javil ako vrchol také ako keby MMA, mm -hmm. uh, MMA, uh, MMA turnaja. Lebo čo viac ako vypredaná arena. Už tak. potom môžeš vypredať len strahou, vieš? a to mm -hmm. už akože nejaký iný level, ale, ale to ani sa asi nikto nebude pokúšať. Jasne. Takže ostala taká, ako keby potom taká skepsa celá, no ale zaujímavá skúsenosť. Vieš? Mm -hmm. Tam som sa začal tak približovať k tomu MMA. Započul som také prvé mená. Rozumiem. Šiel chalanov SFG, no ani som nevnímal úplne. Mm -hmm. vieš? Takže, uh, takže tamto tak ako keby zľahka za začala taká moja výhybka. Mm -hmm. Vieš, ľahká. No. No, s tým napadá otázka, vlastne teraz vzniká nová mm -hmm. organizácia na Slovensku, Real Fight Arena a uh, nemyslíš si, že môžu skončiť podobne ako XFN, alebo majú šansu... Mno, Ako Mnohí to, nie mnohí, ale započul som aj také hlasy, ktoré to akoby hovoria. No, jedna, jedna, jedna časť hovorí, že majú možno príliš sebavedomé mm -hmm. vyhlásenia, mm -hmm. že mm -hmm. skončia Vej s toho. Vieš čo, ja, takto, ja si myslím, že, že to je prínosom, uh -huh. lebo je to akási konkurencia uh, a tá je vždycky zdravá a dá to podľa mňa možnosť aj chalanom viac zápasiť. Uh -huh. Vieš, možno, že nie chalanom zo SFG, ale proste ostatným chalanom to dá možnosť zápasiť. Lebo prečo tí chalani trénujú? Aby vy zápasili. Hej? Yes. No, takže dá im to možnosť proste uh, zápasiť a uh, ja som hovoril aj Borisovi, lebo je to môj veľmi dobrý kamarát, uh, že podľa mňa je dôležité, aby sa proste ukázali prvým, druhým, tretím turnajom. Mm -hmm. Aby spravili 3-4 gala, aby, aby ľudia videli, aj tí fajteri, aj, aj, aj tí diváci, že vlastne čo vedia, jak to spravia, no, no. aké to bude. Vieš? Zatiaľ, zatiaľ robia len PR, mm -hmm. ale podľa mňa to ako keby, to robia dobre, však prestúpili tam aj ako keby veľké mena. Otázkou je, prečo tam tie mená prestúpili, čo ako s čím neboli spokojní, mm -hmm. veš, toto by bolo fajn ako keby rozobrať, ale na to už ja ako keby nie som jasne. fundovaný a uh, ja si myslím, že dobré, že tu tá organizácia vznikla. Vznikol to taký zaujímavý vibe, vieš, taký mm -hmm. ako keby ľahký kles no, a ja som to zažil presne, to sú proste veci, ktoré sú cez kupírák. ja som to zažil s tým, že v minulosti vznikol festival, nejaký veľký hibopový prvý, potom vznikol druhý, vieš, a presne to tam bolo. Ja som sa nenávidel s Afrom, ktorý robil hibop camp, ja som robil hibop jam, vieš, vtedy a tak ďalej. A, takže to sú také ako keby životné paralely, ktoré sa proste neustále opakujú. Mm -hmm. Chvála Bohu sa ma to tentokrát netýka, a, ale držím palce ako keby aj jedným, aj druhým. Mm -hmm. Ja chcem byť so všetkými kamarát, vieš, mm -hmm. ja sa nechcem vyprofilovať, že buď tak alebo tak, Uh, ja chcem ostať úplne nekonfliktný a aj keby išiel nejaký chalán zo do, do, do RFA organizácie, ja nemám s tým vôbec ja, žiadny problém. Vieš, mm. je to vždycky rozhodnutie toho zápasníka. Takže uh, uvidíme, čo bude, sám som zvedavý, mm -hmm. vieš, pôjdem sa pozrieť na ten turnaj uh, zo zvedavosti a uvidím, že, že jak to budú mať celé správené. no tak ja to vnímam pozitívne, mm -hmm. vieš, mňa sa to v zásade nejako netýka, ale aj. hovorím iba ako laik čisto. Mm -hmm čisto z uh, takého laického pohľadu, že však prečo nie, uh -huh. prečo nie a nech, nech sa ukážu, vieš. Uh -huh. Vlastne vzniká aj taký nový trend tých uh, zápasov možno uh -huh. zo osobností, zo show Jasné. Ako je to možno zahraničí Jake Paul, Logan Paul, tak uh, tu máme vlastne novú ako keby organizáciu alebo projekt, Fine Night Challenge. Uh, ako vidíš uh, ty tento projekt a že či je to vlastne nejaký možno spôsob ako E, predať e, za tých bojovníkov mm -hmm. alebo aj ľudí zo show-businessu mm -hmm. ďalej. Vieš čo, ja to aj toto vnímam pomerne ako keby pozitívne, mm -hmm. e, lebo je to taký keby nový trend, ktorý je vo svete bežný a ja si iba otázkou času, kedy to mm -hmm. sem príde. A, tí chalani, ktorí to robia, tak sa pomerne dosť dl dlho venovali eventom hudobným, takže mm -hmm. sú v tom doma. A čo si budeme hovoriť, aj ten boxerský zápas je proste len show. Veš, Jasne. vidíš, čo sa deje vo svete, proste uh, vypredané proste obrovské haly na boxerský zápas. Uh, je to o peniazoch, vieš, lietajú z toho strašné peniaze a ja si myslím, že to je úplne normálne. A na, ja sa tam pôjdem pozrieť, je to také kontroverzné, prináša uh -huh. to určitú kontroverziu, vieš, rytmus Gábor, Čistychov, uh, tento, yes. vieš, uh, potom je tam profi boxer, Miško Plesník, s niekým, vieš, je, ako celkom dobre to postavili, uh -huh. tú kartu. Uh, otázkou je, že či to dokážu postaviť aj druhý a tretíkrát, že či uh -huh. tu je toľko tých ako keby zaujímavých mien a koho tam budú stavať, to sa neám prekvapiť. Uh -huh. uh, a, a ja tým fandím tiež, ja som pozitívny, ja, no. ja to nejak nezatracujem, ja si myslím, že to bude hromada uh -huh. srandy a že sa na to bude spomínať a už teraz to vyvoláva ako celkom smiešne, alebo smiešne nie, ale srandovné, ako keby vys proste tlačovka uh, v, tom, v tom ufe. Uh -huh. Takže bolo to proste kontroverzno, úsmevné a, a mňa to baví. Je to také odľahčené, ale super. Podľa mňa super, super koncept. Akože držím im palce. Nijak sa to podľa mňa nebije s tými ako keby uh, real mm. MMA organizáciami ako Octagon alebo aj, aj RFA. Uh, je, je to viac také show vieš, Je to také ako mm -hmm. divadlo. Ale chcel by som povedať dôležitú vec, že... Mnoho ľudí okolo mňa, takí, ktorí úplne nie sú nejakí výrazní fanúšikovia boxu ale, alebo uh -huh. MMA, tak si myslia, že to je proste nejaké dohodnuté. A toto ako keby úplne vylučujem, aj lebo som, díky Atilovi, úplne v blízkosti toho uh -huh. projektu Bárstie, nemám nič spoločné, tak tam nie je nič dohodnuté, všetko to proste budú reálne zápasy. Hej, to toto uh -huh. to, to trošku ako keby treba tým ľuďom objasniť. Hej. že to není žiadny ako dohodnutý tento zápas alebo nejaký show, alebo čo, že sú Jasne. to proste reálne peste a že mm. pôjdu proste po sebe. No mnoho ľudí to možno ešte vníma tak, že vlastne aj tie mená zo show biznisu, či už je to teraz Rytmus alebo potom má prísť aj Separ, Mike Spirit, že mm -hmm. vlastne ako keby z si odskočia do klietky, nahodia rukavice a niečo tam zbudnú, ano. ale uh, si bližšie pri nich. Uh, ako vidíš možno napríklad prípravu ich na tento zápas? Že či Napríklad toho rytmusa. Asi mm -hmm. neberie to na ľahkú váhu a že... Ešte o rytmus. Ja neviem ako teraz Hej. má prípravu, ale keď sa chystal na Marpa, tak absolútne nič nebral na ľahkú váhu. Mm -hmm. Toho konečného dôsledku bolo vidieť aj z toho zápasu. No, jasne. Snad si nikto nemôže mysleť, že to bolo nahrané alebo, alebo nejak do, dohodnuté alebo čo. To by bol fakt extrémne, extrémna mimoza. Mm -hmm. a, takže. Ne... Ja si myslím, že on to berie extrémne poctivo, on všetko berie extrémne poctivo a vo všetkom chce uspieť, to je proste na ňom ob obecne známe o ňom mm -hmm. a je to vidieť, takže tam, tam sa nepodceňuje vôbec nič. Mm -hmm. Ja myslím, že rytmus maká jak blázen a chce proste ukázať, že, že sa na to dal, takže to dokáže dotiahnuť do úspešného konca. Otázkové, čo Gábor? Mm -hmm. vieš? Nedokážem posúdiť, aký je Gábor boxer vôbec ani, ani že čo sa bude diať s ním, keby uh -huh. by, dajme tomu, prehral. Vieš, alebo tak to už musí asi vedieť on. Uh -huh. Bude to zaujímavé sledovať. Uh, vlastne MMA je taký populárny šport na Slovensku za posledné roky. Asi možno najviac rozrastajúci sa. Uh -huh. uh, deje sa aj na amatérskej úrovni čoraz viac. Či už okay. v rôznych okay. kluboch, v uh, Taká otázka, skúsil si aj ty priamo MMA? Nie. Nie raz ma Atila chytil, pleskol ma o zem a stlačil ma zo, zo, oné, zo stehnami a myslel som, že vyplujem dušu. Takže a ešte som dostal aj kopačku jednu do stehna a ne, tri dní som krýval. Je to že akože si... brutálne. Vieš čo, ja, ja takto mnohí uh, tým, že ja vlastne každý deň chodím do toho gymu, mm -hmm. tak ja som jediný, kto tam priberá v tom gyme. Všetci, všetci tam chudnú. More, Jasne. ja som jediný, kto tam priberá paradoxne v gyme, ale vieš, ja mám natoľko seba reflexie mm -hmm. a to je presne o tom, že poznám svoje miesto a viem, kam patrím, či v prípade interpretov, alebo v prípade fajterov, bolo by podľa, podľa mňa extrémne trapné, keby som tam došiel, vyzliekol sa do teplákov a začal tam tváriť, že idem, vieš, no, jasno. a vedľa Jasne. mňa lajoš Iván. Tam Buddy, tam, tam <laughs> Iván a ja tam budem moreť kopať do mechu, u mňa je úplne degešák, vieš. No, yes Čiže no. ja viem, kam patrím, hey. čo je moja úloha. A, a, samozrejme v Piešťanoch máme nejaký gym, tam si mm -hmm. chodím proste za, za, klikovať a za, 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 zabúchať do hey. mechu, ale nebudem to robiť pred tými chalanmi. Mm -hmm. Vieš. Bars, mnohí z nich mi hovoria, že kokos, že daj si tepláky, poď trénovať. <laughs> ale ja by som sa ako keby normálne prepadol podzem, keby som tam mal... Hey prísť proste športom, že Aha. idem s vami trénovať, to, je, to by bol skoro až taký disrespekt voči tým chalanom, vieš. Rozumiem. No, ja takže, som, že takže si, že... Neskúsil he, som, ani ma he, to he. moc neláka, lebo není to pre mňa, je to uh -huh. proste hrúza. Uh -huh. Jasné, no, no dostávať... To hrúza, fakt. Rozumiem. Ani by som nevydržal nič. Rozumiem. Takže a je nejaký šport, ktorému sa venuješ tak pravidelne, alebo možno vo voľnom čo, sa... uh, no uh, ja, to mám, ja to mám tak, že... Uh, ja som si to zadefinoval, že celý život odznova, že ja začnem, a pol roka to ťahám a potom prestanem a potom začnem odznova, štvrte roka to ťahám a potom prestanem a potom to zase ako keby. Ja, mám, ja som komfortný, mm -hmm. že mám rád komfort a ťažko sa prinútim, ale keď sa prinútim, tak, tak uh, akože chodím. Teraz zrovna mám fázu chodenia, mm -hmm. Hej, takže chodím, schudol som 5 kg, chvála Bohu. A uh, dokonca si vážim, používam kalorické tabulky, neviem, či to niekto poznáte. Jasne, to je strašné, to strašná, ako keby zaujímavá vec. Uh, takže si meriam, vážim. Hej. A idem teraz level, ktorého má teda strašnú radosť moja manželka. Uh, alebo jak tomu nemám odvážené ranieky, tak som nasraný, vieš. Ale neskúšal som MMA, neskúšal, ne, není to akože pre mňa. V mladosti som keď som mal 16-17 rokov, tak som chodil a vyjával som sa kade tade a dopadlo to tak, že ma dopýchali s nožom, takže mm. potom som tak ako hodil ľahkú spátečku a ale uh... no celý život Teraz mám fázu, že chodím no. Keď sa, do kedy. Hey, keď sa možno ešte vrátim k tej tvojej práci, tak keď sa pozrieme na to tvoje portfólio, tak okrem tých bojovníkov tam máš aj Borisa no. napríklad. Mm -hmm vlastne bývalého hokejistu. Uh, chcel by si možno rozšíriť uh, ten počet klientov aj o ďalšie mená, keď hovoríš, že spolupracuješ uh -huh. s tými top, vlastne najlepšími a tí vlastne najlepší na Slovensku sú napríklad Sagan, Cyklistika, uh -huh. volová uh -huh. alebo Skomližovanie. Ešte, ako samozrejme tam vidím príležitosti uh -huh. a myslím si, že Peter Sagan je úplne dosiahnutelný, úplne ako realistický odhad, že ten uh -huh. je úplne niekde inde. Jasne. Keby som ti teraz povedal, že chcem robiť s, s Maxom Verstappenom z F1, vieš, to, mm -hmm. to by bolo tiež ako trošku akože mimozné odo mňa, hey. ale určite je to zaujímavé meno. Možno mm -hmm. niekedy, keby na dôchodku a bude žiť iba zo sociálnych sietí, vieš, a ja, už, už tí, ktorí sa o neho zaujímajú, teraz o neho zaujímať nebudú, lebo mm -hmm. už nebo jazdiť na bicykli, tak to hey. uh, Takže Ale je to určite jeden z zaujímavých športovcov. Ja musím podotknúť jednu vec, ktorú málo kto si uvedomuje a ja som, ja som toto odhalil pri tých hokejistoch, ale nie konkrétne pri, pri Borisovi Valábikovi, ale sú športovci aj u nás, aj slovenskí uh -huh. športovci, ktorí sú fakt svetová elita, hej, z Denochára, uh -huh. hej, a takýto ako keby Jasne. napríklad NHL hráči, ktorí sa pohybujú úplne v iných číslach. Uh -huh. Tým pádom ich ako keby nezaujímajú úplne ako keby monetizácia alebo zárobky z Instagramu. Uh -huh lebo ja dneska viem, že ja keď prídem za nejakým klientom, bar aj nadnárodným korporátnym a poviem, že chcem 1 milión, tak ako ma pošlu rovno do pezinku, vieš? Jasné. To nikdy nedostaneme mm. na sociálnych sieťach. To by musel mať 70 miliónov followerov, vieš, alebo ja neviem, koľko má Ronaldo, vieš, mm -hmm. ten si ako pýta sta tisícové čiastky za za nejaké, za nejaké ako keby posty na Instagrame a tak ďalej. A toto my nikdy tu nevieme dosiahnuť, hej? Mm. Čiže pre tých pičkových športovcov, ktorí sa teraz čisto bavím o financiách, uh -huh. pohybujú miliónoch v zásade, tak mojich pár tisíc euro mesačne není zaujímavých, vieš. Jasne. Čiže, čiže tam ako keby nevzniká ani priestor uh -huh. na nejaký potenciál proste ten, hej. Uh, takže tak. A Boris Valabik je strašný zlatý chalan. Uh -huh. Je takisto veľmi pokorný, slušný, veľmi dobre sa mi s ním spolupracuje. Uh, snažím sa tam, to priznám kľudne takto verejne, uh, samozrejme dostať a díky nemu aj do nejakého trošku iného segmentu. Uh -huh. A, a tým, tým je ten hokej, a, ktorý ako Boris v zásade ako keby ovláda skrz nás skrz. Uh -huh. takže, takže s ním sa my veľmi dobre spolupracujeme. A máme tam nejaké plány a, v rámci alebo voči nejakým mladým hokejistom, uh -huh. vieš, ktorých tej sociálne siete bavia, uh -huh. postujú tam, fotia sa tam a tak ďalej, rozvíjajú ako keby tie sociálne siete a nie sú ešte ako keby na tých nulách, uh -huh. na, tom, na, na tých honorároch, ako keby v šestkách a v peťkách, vieš. Uh -huh. Takže tam, tam niečo ako keby zľahka spolu dúfam, že rozbehneme, máme nejaké ponuky uh -huh. a nejaké spolupráce, takže, uh, takže nevylučujem to, ale to je presne to isté, čo som vravel s tými interpretmi, že nedokážem sedieť na štyroch stoličkách naraz, uh -huh. vieš. Uh -huh. A pokiaľ sa bavíme, aké úrovni ako by mal byť, uh -huh. proste, akože, sagána, vlhová čo ja viem, neviem, či by som úplne, ako bola by to výzva, samozrejme, mm. hej. Bola by to, ale ja sa priznám, že ja neviem, že Sagan koľko má followerov, asi dosť, nie? No, no, to bude miliónov, no, myslím. Okay, no. Len tam, vieš, potom vstupujú také, mm. také uh, uh, veci ako, že koľko z toho milióna je na tom Slovensku, no, koľko z toho milióna je vôbec v tej Európe, vieš. Mm. Chápeš, na toto sa pýtajú tí klienti potom, Rozumiem. lebo sú tu aj slovenské devy rôzne, ktoré majú obrovské čísla, uh -huh. ale realita je taká, že z toho Slovenska ich uh, sleduje 5%. Jasne. Vieš. Uh -huh. no. Vlastne spomínal si viacero takých chybných uh, príhod počas uh -huh. tej tvojej kariéry, Vôbec. väčšinou okolo bytiek sa to letalo, či už z rytmu som ho zatilo, máš ešte nejakú takú uh, príhodu, ktorú by si spomenul? No príhod je strašne moc, ale nie, ale za vlastne nemôžem povedať takto verejne. Vieš, to jasné. a takú, čo môžem, tak to sú plitkosti všelijaké. Hej. Vier, tak bolo šeličo. Mhm. Uh -huh. No, ale všetko ako keby v rámci slušnosti a hej. to sú skôr také úsmevné veci. A ja neviem, čo som spomínal. No, tie bitky si spomínal, no, že... Ja, že som si ja, áno, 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 Tak to sme boli detská, vieš, v Piešťanoch. No, jasné. To som sa nepobil len s ním, to bolo, Hej. to bolo, vravím, ja som ako z, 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 dopadol v nemocnici uh -huh. dopichaný s nožom, takže uh -huh. nebola to úplne sranda ku no, koncu, jasne. ale a doteraz si nesiem nejaké následky, následky za to, uh -huh. takže, ale to je len výsledok toho, že sme vyrastali proste v 90. rokoch, vieš. To jasne. boli proste roky, ktoré sa už nikdy v živote nevrátia, veľmi ťažko sa, veľmi ťažko sa popisujú, vieš, uh -huh. čo to bola za doba, proste všetko, všetko bolo možné. Ja akurát si hovorím, že som rád, že som nemal 25 rokov vtedy, mm -hmm. lebo to by bolo dopadlo podľa mňa katastrofálne, a že som vtedy mal len fakt len 15-16 rokov, vieš, mm -hmm. že som ešte nemohol, ja neviem, podnikať napríklad. Jasné. Vieš, kokos. To by bolo. Mm -hmm. no. Možno na záver by som sa ešte takú mm -hmm. otázku spýtal. Keby že sa tu o rok, tak to stretneme, mm -hmm. že možno kam by si to chcel posunúť za ten rok, alebo že je to kam kamposúvať, že v tom smere, kde by to bolo. Toto bude vyzerať, ako keby som nemal vôbec žiadnu ambíciu. Uh, ja by som bol strašne rád, to bude zne také kliše trošku, ale uh, o, to, o to viac dnešnej dobe, uh -huh. aby uh, ja, ja, by, ja by som chcel iba, aby to bolo tak ako doteraz. Uh -huh. Keby to bolo tak ako doteraz o rok, tak je to super. Jasne. Nemusí to byť ani o kúsok lepšie, poviem uh -huh. ti pravdu a to teraz hovorím aj za svoj súkromný život, aj za svoj pracovný život. Uh, a pokiaľ by to bolo takto, že by to išlo stále, tá priamka by išla takto rovno, tak je to super, som spokojný, lebo môj život je nastavený teraz úplne perfektne. Mm -hmm. uh, mám krásnu rodinu, splnil som si mnoho vecí. A ja keď si vezmem svoje detstvo z prostredia, z akého som vyrastal, mm, nikdy v živote sme nemali auto napríklad. Vieš. Vždycky ma všade musel voziť sused, mm -hmm. alebo ma vozil tatko na bicykli. Vieš tak pre mňa dneska, že mám proste svoje vlastné auto, bravím, znie to ako klišé, mm. ale je mi to jedno, nech si no, každý o tom myslí, čo chce. Vieš. Je proste úplne, že popičí, že som rád, proste mm. že som dokázal a mať svoje dobré auto, ktoré si platím zo svojich peňazí a, a, a tak ďalej. Vieš. Mm. Toto sú veci, ktoré je mi fakt jedno, musím to zopakovať dosť Hej. o tom, čo myslí, že dneska má auto hocikdo, ja som vyrástol do 18 rokov, takže sme nemali auto doma, vieš. Jasné takže pre mňa sú tieto veci také trošku inač vnímané uh -huh. a vravím, pokiaľ by to bolo takto, že by sme boli na tom takto dobré, zdraví, šťastný, spokojný a uh -huh. išiel by takto biznis, ak ide, tak budem extrémne rád. Yes, pokiaľ to tak. bude horšie, nič sa nestane, uh -huh. nezrutí sa svet, ani sa, ani akože sa, sa nebudem tu akože dávať hlavu toto na špalek, veďže že konec sveta, som uh -huh. kľudne pripravený, ale pokiaľ to bude takto, Čiže moje prianie, keby sme sa tu rok stretli, je to úplne takto isto. Jasne. Vo všetkých stránkach. Vieš. Keď sa zadarí niečo lepšie, super, mm -hmm. príjmeme to, zoberiem to, budem rád, budem s tým pracovať, ale keď to bude takto, ano. tak úplne, že bude paráda. Vieš. Ja by som ešte, vlastne jednu vec by som chcel, chcel by som ešte, to by som si prijal tak, tak ako keby skôr tej pracovnej mm -hmm. časti, že mohol by prebehnúť ten zápas století dvojka. Mm -hmm. Toho by som chcel dožiť že by ešte tam ešte zažil? raz ten Natila s tým, mm -hmm. tým v a, <laughs> hey. uh, išiel. Mm -hmm. hey, toto by bolo super. Hey. Aj by sa mi páčila, ako keby celá tá, tá vec okolo tohoto obchodovať, vieš, mm -hmm. celé to riešiť. Jasne. Aj tá príprava, aj to vyvrcholenie, ešte raz zažiť tú, tú arénu. Mm -hmm. Ja som tam nebol napríklad, ja som to videl v televízii iba. A púšťam si to inak doteraz. Je to brutál, proste vždycky keď to vidím, tak normálne mám zimomriaky z toho mm -hmm. celého. A myslíš si, že to stojí Minule na tom, som to že... pozeral aj za tylom, ináč to zaujímavé je ho sledovať pritom, no. A myslíš, že to stojí len na tom, že či sa Carlos vozdraví? Neviem úplne to... presne, že na čom to stojí, je to taký taká nejaká množina mm. okolností, uh, ale asi samozrejme najdôležitejšie je to, aby bol ready ten Carlos, vieš, vieš. To je asi alfa omega, to nespraví žiadne peniaze ani Alžite. nič, vieš. Aby bol on 100% ready a aby to prebehlo, to je bolo také ako pekné završenie, uh -huh. vieš, lebo Atila má 36 rokov, vieš, keď to má byť, tak tomu musí predchádzať aspoň ročná príprava. Uh -huh. A neviem, či sa aj toto bude chcieť 40. Vieš, to už je uh -huh. také... Jasné. No. Tak to si prajeme všetci. No, to by bolo super. Tak, Ale ináč nech to je takto, jak to je. Super. No. Tak nech sa tak stane. Tých otázok by bolo viac samozrejme a verím, jasné, že sa nevidíme poslednýkrát. Ďakujem, Každopádne, Alibor, ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja, a pre mňa to ti bolo. Prajem veľa, či už v osobnom živote, alebo v tom pracovnom veľa úspechov. Ďakujem veľmi pekne a to potom si budú môcť pozrieť aj tam, že všetci? No jasné, akože bude to dobra, na YouTube budeme, a budú to moc diváci. Budeme to šerovať. <laughs> ok, super. <laughs> Dobre, ďakujem. Dobre, ďakujem. ďakujem. Hej,